Thank you.
Dámy a páni, vitajte na Swiss Life Select investičnej konferencii 2022. Na úvod mi dovolte poďakovať partnerom tohto podujatia, ktorými sú 365 Invest, Amundi Asset Management, Art Asset Management, IAD Investments a Unika Invest. Ešte raz ďakujeme a poďme sa pozrieť na dnešný program. V úvode nás čaká makroekonomický a investičný výhľad na tento rok od najväčšieho správcu majetku na svete, spoločnosti BlackRock. Dozvieme sa viac o dlhopisovom investovaní v čase rastúcich úrokových sadzieb, priblížime si zaujímavé investičné myšlienky, zhodnotíme aj slovenský dôchodkový systém a v krátkych vstupoch sa pozrieme na kryptomeny a realitný trh. Predtým, ako odovzdám slovo viceprezidentovi spoločnosti BlackRock pre východnú Európu, sa nám prihovorí predseda predstavenstva, generálny riaditeľ spoločnosti Swiss Life Select Slovensko, František Draguň. Milé investičné poradkyne, poradcovia, investori. Bez investovania to dnes nejde. Dokazuje to dnešná doba plná zmien, nestability a rastúcej inflácie. Investovanie je jednoduché, ale robiť investičné rozhodnutia je zložitejšie. Aj preto vám dnes prinášame našu investičnú konferenciu, ktorá je určená nielen pre investičných poradcov, ale aj pre vás, pre klientov. Cieľom investičnej konferencie je dať vám bližšie informácie o investovaní, zvyšovať gramotnosť finančnú a samozrejme popularizovať investovanie. Investičné rozhodnutia preto robte vždy po dôkladnom zvážení a konzultácii s investičným poradcom. V našej spoločnosti vám s tým radi pomôžeme. Naším cieľom je pomáhať žiť život klientom podľa vlastných predstav. Prajem vám príjemnú investičnú konferenciu. Ďakujem za pozvanie na vašu úvodnú konferenciu pre rok 2022. Moje meno je Matia Stajnecer a som zodpovedný za klientov v strednej a východnej Európe v spoločnosti BlackRock. Na nešťastie nemôžem byť s vami osobne kvôli koronapandémii. Ako pravdepodobne viete, spoločnosť BlackRock má dlhú históriu so spoločnosťou Swiss Life, nielen z biznisu v Švajčiarsku, ale aj Rakúsko, Česká republika a nedávno aj Slovensko. Sme veľmi vďační za túto spoluprácu. Mojou dnešnou úlohou je poskytnúť vám viac informácií o tom, ako my vnímame svet z makroperspektívy na nadchádzajúcich 12 mesiacov a už vám môžem povedať, že niektoré z tých bodov, o ktorých budem hovoriť, boli posudzované v decembri a ak ste podrobne sledovali trh za posledné týždne, mnoho z týchto bodov sa už uskutočnilo, respektíve na trhu vidíme ešte viac volatility, než sme očakávali, ale je to prirodzené, je to normálne a v konečnom dôsledku vlastne poskytujeme stredno až dlhodobý strategický výhľad. Aby sme tak urobili, chcel by som začať s druhým slajdom prezentácie, ktorý vlastne hovorí o tej hlavnej téme, že sa nachádzame v novom trhovom režime. Keď sa pozrieme na ďalšiu stranu, na graf, ktorý tu ukazujem, tak vidíme, respektíve vieme, že rok 2021 a výsledky na kapitálových trhoch boli neobvyklé v porovnaní s históriou. Ako vidíte, je tu červená bodka, ktorá indikuje výkon z roku 2021. A čo je neobvyklé, je, že sme mali záporný globálny dlhopisový trh a kladný akciový trh. Táto kombinácia nie je obvyklá a očakávame, že budúci rok a prvé dva týždne na trhu, tak mohol by byť podobný. Stále očakávame precenenie na dlhopisovom trhu a myslíme si, že kladné výnosy na akciovom trhu sú možné. Ako je to možné? Toto vedie k slajdu číslo 4, kde stručne sme pre vás zhrnuli
naše investičné témy pre rok 2022. Ako vidíte, máme tu tri hlavné témy, ktoré si myslíme, že budú v tomto roku dôležité. Prvou je zjavná téma a myslím si, že ide teraz o také kľúčové slovo dnešnej doby. Budeme si musieť zvyknúť na život s infláciou. Je to určite jeden z hlavných bodov a z nášho pohľadu to znamená, že budeme musieť zobrať do úvahy vyššiu infláciu z dlhodobého hľadiska a inflácia aj po prekonaní pandémie, aj po jej ústupe, zostane miera inflácie vyššia než pred covidom. Toto je určite niečo, čo tu s nami zostane a na pozadí tejto situácie budeme musieť očakávať určitú reakciu zo strany centrálnych bank. Druhý bod, ktorý sme nazvali orientácia v chaose, s tým úzko súvisí, pretože v tomto prostredí, kde na jednej strane máme vysokú infláciu, na druhej strane stále môžeme očakávať silný rast v dôsledku obnovy v USA aj v Európe, aj na rozvíjajúcich sa trhoch. Tie neočakávané, neznáme faktory, ktoré súvisia s covidom, tieto tri faktory sú vlastne taký nezvyčajný mix. A keďže tu máme toľko veľa neznámych faktorov, tak skutočne závisí od reakcií jednotlivých národných bank a Fed v decembri aj očakávania, ktoré teraz máme v januári. Očakávame, že tvorcovia politík budú rýchlo meniť svoje stanoviská, čo sa týka trhu a takisto aj svoje reakcie. Čiže určite uvidíme oveľa vyššiu volatilitu na trhoch, čo nebude znamenať nevyhnutne, že musíme pri akciách skončiť v zápornom teritóriu, ale povedal by som, že oveľa viac peňazí bude na trhu ovplyvňovaných práve týmito neznámymi faktormi v budúcom roku. Tretí bod, a myslím si, že je veľmi dôležitý a vieme, že BlackRock toto veľmi rieši, je snaha o dosiahnutie čistých nulových emisí. Je to téma, ktorú v BlackRocku už riešime tretím rokom a hovoríme, že je jasné, že vlastne je tu jediná možnosť ísť smerom ku klimatickej transformácii. Je to ako keby vlak, ktorý už opustil stanicu a je na ceste k svojmu cieľu. Čiže nedá sa to zmeniť. Otázka je iba tá, aké budú vedľajšie dopady a po druhé, ako tomu budú čeliť jednotlivé trhy, čo budú robiť vlády, čo budú robiť regulátori. Som si istý, že aj v Európskej únii je silná tendencia začleniť ESG do bežného právneho rámca. Čiže toto je určite niečo, čo je dôležité. A ako vám taktiež ukážem, toto je transformácia, ktorá neprichádza pomaly, pretože na to je už príliš neskoro, ale zrýchluje sa, respektíve ju podporujú aj investori, aj akcionári, podobne ako my. A budú s tým spojené určité vedľajšie škody, napríklad vyššie ceny energie z krátkodobého hľadiska, ktoré potom budú podporovať rast inflácie. Toto sú teda tri hlavné témy pre tento rok. A pozrieme sa na ne podrobnejšie. Ak stále zvažujeme tému inflácie, o ktorej stručne hovorím na slajde číslo 6, tak na týchto dvoch grafoch vidíme hospodársky vývoj v USA a v eurozóne. A tuto vidíme, je to zaujímavé a bolo to aj minulý rok a náš výhľad je taký, že toto prerušenie rastu, ktoré sme videli počas koronapandémie v roku 2020 a začiatkom roku 2021, je niečo, čo má tvar písmena V. Čiže je tam prudký pokles a potom návrat naspäť smerom ku dlhodobému trendu. A vidíme tento vývoj rýchlejší v USA. Je to vždy tak, keď ide o situácie typu recesie. Ale vidíme tento istý vývoj aj napravo v eurozóne. Čiže v porovnaní s finančnou krízou, kde skutočne sme videli dlhodobý pokles oproti tomuto potenciálnemu rastovému trendu, vidíme, že v tejto kríze
Je tu pokles do negatívneho teritória, ale reštart prichádza pomerne rýchlo a približuje sa k tomu dlhodobému rastovému trendu. A je to niečo, čo poháňa aj infláciu, ktorú práve vidíme. To isté platí aj pre rozvíjajúce sa trhy. Keď sa pozrieme na dva grafy na ďalšej strane, naľavo máme HDP Číny a projekcie a napravo vidíme rozvíjajúce sa trhy bez Číny. Mimochodom, zoberte na vedomie, že Čína pre nás už nepatrí medzi rozvíjajúce sa trhy. Čína je krajinou, respektíve investičným regiónom alebo investičnou témou, ktorú vnímame samostatne. Ale je zaujímavé, že Čína je v takej zvláštnej pozícii v tomto pandemickom rámci, pretože Čína pomerne rýchlo zareagovala a prekonala tento negatívny dopad koronakrízy a pomerne rýchlo sa vrátila k dlhodobému rastovému trendu, ako je vidno na tomto grafe. Toto však na nešťastie neplatí pre rozvíjajúce sa trhy a na nich vidíme, čo som popísala aj pre veľkú finančnú krízu, že vyžaduje sa veľa dlhší časový horizont, pokiaľ sa dosiahne dlhodobý rastový trend. Čiže reštart je tu, reštart sa deje. Je to hrbolatá cesta určitým spôsobom, pretože stále tu máme obmedzenia, ktoré vyplývajú z vývoja koronavírusu, pretože nevieme, aká bude ďalšia mutácia, ako bude reagovať, či bude menej infekčná, ale stále bude napríklad privádzať viac ľudí do nemocníc. Čiže toto je niečo, čo nie je jasné, ale stále ekonomika vlastne reštartuje a deje sa to pomerne rýchlo. Čo to teda znamená pre hospodárske sily dopytu a ponuky? Je to niečo, čo vidíme na slajde číslo 9. Že sa vlastne nachádzame v situácii šoku na strane ponuky, na strane dodávateľov. Čiže dopyt narastá, ale dodávateľia, respektíve výroba, nedokáže držať krok s týmto rýchlým nárastom dopytu, pretože veľká časť výroby, výrobné závody boli zavreté, výroba bola zastavená a opäť sa rozbehnúť je náročnejšie, než si vieme predstaviť. Pre nás zamestnancov Swiss Life alebo aj v BlackRocku, pre nás, ktorí pracujeme s finančnými trhmi, môžeme pracovať z domu, môžeme pracovať od počítača, pre nás je jednoduchšie neustále pracovať, ale predstavte si, keby ste niečo vyrábali, ako náhle sa fabrika zastaví, ako náhle sa výroba zastaví, tak určitý čas trvá, pokiaľ sa dosiahnu pôvodné objemy výroby. A máme tu zaujímavý indikátor obmedzenia dodávateľského reťazca v USA. Napravo vidíme túto úroveň, ale keď si ju porovnáme a vrátime sa historicky, keď sme mali tento vrchol naposledy, bolo to na začiatku roku 2017, je tu cenový šok ako kľúčové slovo, je to niečo neobvyklé a náš pohľad je, že nemáme tu bod, kedy by sme hovorili, že ponuka nestíha. Hovoríme, že ponuka stúpa a bude stúpať v nasledujúcich mesiacoch a toto sa znormalizuje, čiže dopyt ostane konštantný, ale ponuka bude reagovať s určitým omeškaním, ale bude dostatok tovaru a všetko sa znormalizuje, takže ceny, a to je dopad, pretože keď máme vysoký dopyt a nízku ponuku, je tam okamžitý dopad na cenu. To sme videli napríklad pri polovodičoch minulý rok. Keď sa všetko znormalizuje a keď stúpne ponuka, mali by sme vidieť aj zníženie cien. To je náš pohľad na to, ako vysoké ceny v určitých regiónoch vznikli a čo môžeme očakávať v nadchádzajúcich mesiacoch. Čiže malo by sa to uvoľniť a vrátiť sa na tú nulovú líniu. Keď sa pozrieme na ďalší slide, ktorý som si pre vás pripravil na strane 10, vidíme, že tu bola zmena v tom, ako sa vyvíja spotreba. Keď sa pozrieme naľavo, v zásade, keď sa pozrieme na výdavky v USA a porovnanie medzi tovarmi a službami, bol tam úzky vzťah.
To je pre typického Američana, ale je to vždy dobrý ukazovateľ všeobecnej spotreby. A čo vidíme teraz po pandémii, sektor služieb, všetko bolo zavreté, reštaurácie, kaviarne a tak ďalej, hotely, nedalo sa cestovať a tak ďalej. Čiže sektor služieb sa tu pozastavil, ani nedosiahol predkrízové úrovne. To je tá žltá krivka. A keď sa pozrieme na červenú krivku, tak vidíme, že oveľa viac spotreby smerovalo do tovarov. A opäť tuto. Ak je tu silný dopyt po určitom tovare a výroba nestíha, bude to mať dopad na cenu. A napravo máme ďalší graf, ktorý ukazuje dodacie lehoty a vidíme tu, že tieto sa predlžili, je potrebné čakať dlhšie na tovar. Celkovo je to teda niečo, čo je vedľajším efektom tejto pandémie a je to niečo, kde si my myslíme, že to prekonáme, keď pandémia ustúpi. Neviem, či ste čítali správy, ale je možné, že táto omikronová vlna bude poslednou. To by bolo pre nás dobre, že by to bola posledná taká skutočne závažná vlna. Potom by sa malo všetko vrátiť do normálu a mali by sme sa dostať do určitej rovnováhy. Ako však reaguje Fed? Toto je dôležitá otázka, ktorej by sme sa teraz mali venovať. Keď sa pozrieme na stranu 12, máme tam graf, ktorý nám pomôže posúdiť, ako si my myslíme, že bude Fed reagovať. Tuto vidíme zelenú krivku, to je krivka indexu CPI. A majte prosím na pamäti, že posledná realizácia, ktorú sme mali v USA, bola určite vyššia než týchto 6%. Mali sme 7% v skutočnej miere inflácie. Jadrová inflácia bola na úrovni 5%, 5% aj niečo. V Európe to bolo nižšie, ale stále neočakávané prekvapenie. A ide tu o to, dúfam, že je to tu vidno. Túto prezentáciu s vami budeme radi zdieľať. Táto prvá bodkovaná krivka ukazuje, ako by mala Fed reagovať, keby sa držali tzv. Taylorovho pravidla. Toto pravidlo bolo používané v 80. rokoch aj v 90. rokoch zo strany centrálnych bank a stanovuje, kde by mali byť úrokové sadzby pri zohľadnení určitej miery inflácie. A Fed by skutočne mala agresívne zvyšovať sadzby a ísť na minimálne 4%, ale to je niečo, čo sa pravdepodobne, respektíve určite nestane. Alebo sa to nestane takto rýchlo. Fed pravdepodobne zareaguje skôr než neskôr, pretože keď sa vrátime do októbra minulého roka, bolo tam očakávanie, že prvé zvyšovanie bude koncom roka 2022, respektíve začiatkom roka 2023 od decembra a od posledného zasadnutia Fedu je jasné, že to bude skôr. Marec možno bude prvým milníkom. A tiež, čo bolo neočakávané, a preto máme negatívnu reakciu na dlhopisovom trhu a implikuje to aj negatívnu reakciu na akciovom trhu, je to to, že Fed spomínala, že nezastavuje iba program nákupu aktív, ale že zvažuje aj rýchle zníženie hodnoty svojej súvahy. A zapamätajte si, sú dva rôzne spôsoby, ako reagovať. Prvým je prestať nakupovať ďalšie dlhopisy, čiže nepumpovať ďalšiu likviditu na trhy. A druhý spôsob je zníženie súvahy. To znamená odstránenie niektorých aktív zo súvahy. Čiže toto môže byť niečo, v čom bude Fed rýchlejšie reagovať, než očakávajú trhy. Ale nevidíme tu nejakú striktnú reakciu zo strany centrálnej banky, pretože toto by bolo prestrelenie a uvrhlo by to ekonomiky, ktoré sú stále ešte labilné, naspäť do recesie. Ďalší bod, ktorý je zaujímavý a je to rozdiel medzi Fedom a ECB a ECB sa dotknem neskôr. Ďalší bod je ten, že keď sa pozrieme na duálny mandát Fedu, je to sledovanie cieľov inflácie a sledovanie zamestnanosti. Keď sa pozrieme na slide číslo 13, vidíme, že
téma zamestnanosti, respektíve mandát pre udržanie zamestnanosti v USA je stále náročnou témou. Miera nezamestnanosti klesla. A je tu silná konkurencia v oblasti kvalifikovanej pracovnej sily, ale je tu taktiež vidno, je to červená krivka, že stále participácia pracovnej síly je pod predcovidovými úrovňami. Znamená to, že mnoho ľudí v USA vzdalo hľadanie práce. A treba ich priviesť naspäť medzi pracovnú silu a presvedčiť ich, že má zmysel hľadať si prácu, pretože situácia sa zlepšuje, a potom si vyhodnotiť nezamestnanosť. Ale s touto mierou participácie pracovnej sily je to veľký rozdiel oproti Európe aj dokonca oproti Spojenému kráľovstvu. Čiže v dôsledku toho Fed nebude príliš striktná pri zvyšovaní sadzieb. Je to kombinácia našej inflačnej témy spolu s témou o orientácie v chaose. Buďte pripravení na to, že tento rok to bude trošku hrbolatejšia cesta než minulý rok. A tiež by som dodal, že netreba očakávať až také dobré výnosy z akcií, ako to mu bolo minulý rok. Keď sa teraz presunieme k tretiemu bodu, ktorý je dôležitý nielen pre planétu, ale aj pre nás v BlackRocku, ide tu o pohyb smerom k čistým nulovým emisiám. Na slajde 16 by som chcel začať k stručným vyjadrením k cenám energií. Na začiatku som povedal, že určite vidíme, že niektoré z nových spôsobov, ako riešiť vlastne ten postup smerom k nulovým emisiám, vidíme, že mnoho firiem začína rozmýšľať o svojich emisiách CO2, začínajú sa zamýšľať nad tým, ako byť v budúcnosti zelenšími. A toto niečo stojí. A jeden z bodov je, že keď sa snažíte vyhýbať určitým zdrojom energie, ale stále máte rovnakú potrebu energie, budete potrebovať iné zdroje energie, ktoré budú drahšie. A plyn je jedným z nich, pretože ak napríklad znižujete podiel uhlia na energetickom mixe, alebo ak plánujete znižovať jadrovú energiu, budete to všetko musieť kompenzovať buď cez veternú alebo vodnú energiu, alebo sa pozrieť na iné zdroje energie, a plyn je jedným z nich. Potom tu vidíme cenovú reakciu zemného plynu. Červená krivka, a okrem toho je tu ešte aj určité politické riziko, čiže ceny plynu sú určite ovplyvnené aj geopolitickými rizikami medzi Ukrajinou a Ruskom. A preto by sme sa na to vždy mali pozerať aj z tohto pohľadu, a tie najnovší cenový vývoj na európskom trhu s plynom nám ukazuje, že ceny aj trh sa opäť normalizujú. Zaujímavé je, keď sa pozrieme na stranu 17, a to je dôležité pre vás ako investora, respektíve sprostredkovateľa pre vašich klientov, stále sú tu obrovské príležitosti z našej strany, čo sa týka participácie na tejto transformácii smerom k čistým nulovým emisiám alebo smerom ku klimaticky uvedomelej ekonomike. Ako tu vidíme, niektoré sektory v súčasnosti sú určite v lepšej pozícii, lebo sú súčasťou tejto transformácie. Informačné technológie, alebo všeobecne technológie, alebo zdravotníctvo. Tieto majú lepšiu pozíciu v tejto oblasti než sieťové odvetvia a ďalšie energetické sektory. A toto je dobrý bod. Treba byť selektívny určitým spôsobom. Kedykoľvek vidíme, že firma skutočne výrazne investuje do svojej budúcnosti, do svojich cieľov, ako sa stať zelenšou, tak vy ako investor by ste mali mať záujem sa na tomto podieľať, pretože zelená transformácia sa určite vyplatí, a to platí horizontálne naprieč sektormi. V posledných dvoch minútach by som vám chcel ukázať, predtým než ukončím tento výhľad, stručne sa pozrieme na to, čo to znamená z pozície portfólia. Keď riešite to,
kam investovať viac, kam menej, aby sme dosiahli rovnovážne portfólio. Keď sa pozrieme na stranu 25, vidíme, že tuto vám ukazujeme našu strategickú alokáciu. A nie je až natoľko odlišná od tej, ktorú sme prezentovali v júni 2021. Čiže v tomto prehľadnom grafe vidíte, že stále investujeme viac do dlhopisov naviazaných na infláciu. Vidíme v tom zmysel, pretože túto tie inflačné údaje sú krátkodobé a strednodlhodobá inflácia sa očakáva stále na nižšej úrovni, preto je tu priestor pre pekné výnosy týchto dlhopisov naviazaných na infláciu, pretože inflačná krivka bude stúpať. Je to očakávanie na vyhľadovaná 5 až 10 rokov. Stále uprednostňujeme akcie rozvinutých trhov, čiže stále by ste mali mať v portfóliu akcie, ale vzhľadom na to, áno, mali sme nárast inflácie a obyčajne, keď inflácia rastie, rastie pomaly, tak vlastne spoločnosti by mali mať určitú silu v cenotvorbe, aby to presunuli na zákazníkov. Preto si myslíme, že akcie nebudú poškodené a rozvinuté trhy stále budú benefitovať z tohto reštartu. Stále máme pozitívny názor na čínske štátne dlhopisy. Určitým spôsobom je to pochopiteľné, pretože po A majú zaujímavý výnos a kupón a po B Čína má nízku infláciu. Čiže toto je dobré prostredie pre centrálne banky na uvoľňovanie a centrálna banka bude uvoľňovať, respektíve už uvoľnila tento týždeň. Čiže čínske štátne dlhopisy sú dobrým miestom a treba rozlišovať medzi firemnými dlhopismi v Číne, napríklad nehnuteľnosti Evergrande a štátnymi dlhopismi. Potom máme neutrálnu pozíciu, čo sa týka akcií rozvíjajúcich sa trhov, pretože tam stále ešte majú problémy zvládnuť situáciu s covidom. Máme neutrálnu pozíciu ohľadne súkromných trhov, čiže čo sa týka vašej strategickej dlhodobej alokácie na súkromné trhy, tam je pozícia nemenná. A potom menej investovania do rizikových dlhopisov a dlhopisov rozvíjajúcich sa trhov. Dlhopisy rozvíjajúcich sa trhov majú vlastne problémy s covidovou situáciou a potom firemné dlhopisy, úvery, tam investujeme menej a takisto štátne dlhopisy rozvinutých krajín, tam sme tiež menej zainvestovaní, závisle od reakcie Fedu aj od ECB, ale myslíme si, že ECB nebude taká agresívna, ale s úrokovými sadzbami sa blížime k nule a pravdepodobne bude zastavený núdzový program nákupu aktív, ktorý vyvolala pandémia. Toľko z mojej strany. K poslednému bodu, ak máte záujem o aktuálne informácie k makroekonomickému výhľadu, odporúčam vám navštíviť našu internetovú stránku. Na strane 32 sú informácie. Ďakujem vám za váš záujem, za vašu dôveru v naše produkty a za spoluprácu. Prajem vám všetkým príjemné podujatie a teším sa na osobné stretnutie v budúcnosti. Prajem vám všetko dobré. Ďakujem, Matias. Chcel by som využiť túto príležitosť, aby som sa spýtal ešte jednu otázku. Trvajúce makrodedičstvo pandémie je veľká zadlženosť. Spomenuli ste vyššie úrokové sadzby, ale o koľko vyššie úrokové sadzby dokážu vyspelé ekonomiky v tejto situácii ešte stráviť? Ďakujem, Peter. To je veľmi dobrá otázka a je to niečo, čo už sa pozerá ďalej za pandemickú situáciu. Myslím si, že musíme rozlišovať medzi americkým trhom a európskymi dlhopismi. A pravdepodobne musíme zobrať do úvahy aj Japonsko za posledných 20 rokov. Pre USA to nie je veľký problém, pretože USA má stále výhodu, že je najväčšou ekonomikou a poskytuje neúplne bezrizikové aktíva vo prostredníctvom štátnych dlhopisov USA, ale sú to aktíva, ktoré sa najviac blížia k bezrizikovosti na svete a pri tejto vysokej zadlženosti v USA riziko bankrotu by nemalo byť problémom pre USA.
Aj keď smerujeme k úrokovej sadzbe 2%, toto by nemalo byť pre americký trh problematické. K čomu smerujeme a čo je veľkým dôvodom, prečo ECB nebude až taká agresívna ako Fed je euro, pretože je Európa, v Európe máme odlišnú situáciu. Treba si uvedomiť, zabudli sme za posledné 2 roky na to, že tu máme tento problém sever versus juh, respektíve bohatšie versus chudobnejšie štáty v Európe. A toto sa určite vráti. A keď sa pozeráme na pohyby výnosov za posledné dni naprieč Európou, Grécko versus Francúzsko versus Nemecko, už je to vidieť, že zjavne niektoré krajiny budú mať problém a ECB to vie. A preto ECB sa bude zdráhať rušiť všetky opatrenia. Ale musím povedať, a zaujímavé je, že toto riešenie obnoví po pandémii, ktoré vynašla Európska únia, vlastne spôsobí prvý pohyb smerom k európskym dlhopisom. Je to podobný systém, že všetci na to prispievajú a tento nástroj potom poskytuje úvery chudobnejším krajinám. A myslím si, že s novou vládou v Nemecku je možné, že už uvidíme, keď vlastne ustúpi táto pandémia, tak uvidíme silnejší pohyb smerom k európskym dlhopisom a k tomuto systému so striktnými pravidlami, pretože Nemecko a povedal by som, že aj Rakúsko, Holandsko a tak ďalej budú trvať na striktných pravidlách. Ale myslím si, že takýto mechanizmus je teraz oveľa pravdepodobnejší než kedykoľvek predtým. Matias, thank you for your time. Matias, ďakujem vám za váš čas. Thank you and all the best. Ďakujem, prajem vám všetko dobré. Bye. Dovidenia. Dovidenia. Dlhopisových investorov zrejme čaká náročný rok. S rastom úrokových sadzieb často dlhopisy klesajú. A my sa už o malú chvíľu pozrieme na investičnú príležitosť aj v tejto oblasti. Ale predtým si pozrieme krátku anketu o investičnom výhľade na trh nehnuteľností v podaní IAD Investments. Asi najlepšie sa bude dariť naďalej tej logistike. Na druhom mieste budú rezidencie, to znamená, že byty. Na treťom mieste by sme videli, že kancelárie. A keď v pomyselnom rebríčku, môžeme povedať, že na štvrtom mieste budú tie retailové priestory, ktoré takisto sa dostávajú už naspäť na ten radar investorov a mali by predviesť veľmi slušnú výkonnosť v tom roku. To znamená, že všetky tie triedy nehnuteľnosti by mali byť v pozitívnom teritóriu, aj keď každá s iným konečným výsledkom na konci roka. Realitný fond už vo vlastníctve danej nehnuteľnosti. Každá daná nehnuteľnosť má totiž, to je samozrejme pokrytá tými nájomnými zmluvami, to je ten cash flow, ktorý plynie z tej nehnuteľnosti do toho fondu. A tie nájomné zmluvy v absolútnej väčšine prípadov majú tzv. Inflačnú doložku. To znamená, že uzatvorí sa rok, štatistický úrad vyhlási, že v tom minulom roku bola priemerná ročná inflácia nejaké percento a automaticky od určitého dátumu, presne podľa termínu tej nájomnej zmluvy, napríklad od 1.4. sa začne zaúčtovať vyššie nájomné, zvýšené o tú mieru inflácie. To znamená, že v určitom horizonte ten realitný fond a tie nehnuteľnosti, ktoré sú v ňom, poskytujú takú celku slušnú ochranu proti inflácii, lebo sú hedžované touto doložkou. Samozrejme, tie nájomné zmluvy, tie doložky majú v rôznych formách. Niekedy sú v plnej miere inflačné, niekedy sú naviazané na nejaký typ spotrebiteľského koša, ale v princípe to hedžovanie voči inflácii je tam veľmi silné. Samozrejme, práve ste pomenovali si tie dve najväčšie rizika, s ktorými v tom investičnom svete aj s dopadom na investičný svet nehnuteľnosti musíme rátať. A to je samozrejme COVID, ktorý asi nepovedal ešte posledné slovo a nikto z nás nevie v tomto okamžiku povedať, či vznikne nová mutácia, ako sa to bude prejavovať. Aj keď na druhej strane, ja osobne si myslím, že už sme snad prekonali to najhoršie, svet sa dokázal relatívne adaptovať na nejaké procesy spojené s dopadom COVIDu.
a preto by ten dopad, respektíve to riziko už nemalo byť také signifikantné, ako bolo treba z roku 2020 alebo v roku 2021. Na druhej miere stále musíme povedať, že to riziko tam je. A áno, druhý najväčší faktor rizika sú práve tie potenciálny náraz úrokových sadzieb, teraz hovoríme o Európe, ktorý vždycky bude vplývať na valuáciu. Hej. To znamená, že keď narastú tie úrokové sadzby, tak zdroje financovania budú horšie, alebo teda drahšie, pre niekoho menej dostupné. A to je práve významné riziko, ktorým realitný trh bude čeliť a respektíve bude to pre neho výzva. Aj keď podľa zatiaľ dostupných informácií Európska centrálna banka neplánuje pristupovať k nejakému razantnému zvýšeniu úrokovej sadzby v tomto roku. Osobne si myslím, že ak k nemu aj dôjde, tak bude naozaj relatívne malé. To znamená, že to pôjde o 4 percentuálneho bodu, možno o pol. Nikto z nás to nevie presne. A takéto zvýšenie by ešte len nemalo nejaký signifikantný, alebo nemalo by mať signifikantný dopad na realitný trh. Tam musím povedať, že v minulom roku sme mali o niečo vyššiu výkonnosť, blížili sme sa k takmer 5%, a keď sa pozrieme z dlhodobejšieho pohľadu, čo je práve ten odporúčaný investičný horizont pre daného investora v našom realitnom fonde, tak tam už hovoríme, že sme prekonávali tých 5%. A je to z toho dôvodu, že sme samozrejme pravidelne rebalansovali to portfólio a my sme vlastne v tom roku 2020 naviezli do portfólia nejaký zvýšený podiel logistiky a developmentu, ktorá nám doručila ten dodatočný výnos. V tomto ďalej pokračujeme a budeme prikračovať, alebo respektíve sme v procese rebalancingu portfólia zase. Očakávame, že by to malo mať pozitívny vplyv na dopad vývoja celého portfólia s tým premietnutím do výkonnosti a mohla by byť na tej úrovni okolo 4%, možno aj viac. Ďalšou témou budú dlhopisové trhy. Na túto tému sme si zavolali do diskusie Jana Maňáka, riaditeľa rozvoju obchodu pre Českú a Slovenskú republiku. Jan, vitaj. Dobrý deň, ahoj. Začiatok roka je obdobím bilancovania a keď som sa pozeral na výkonnosti dlhopisových fondov, tak som bol veľmi prekvapený. Samozrejme, boli tam nejaké fondy, ktoré zhodnotili pár percent, ale viac ma prekvapilo to, aké veľké mínusy dokázali niektoré dlhopisové fondy vykázať. Chcem sa spýtať, tento pokles, je to niečo krátkodobé alebo s takýmito poklesmi treba počítať aj v nasledujúcom období? Ja si myslím, že sa musíme pripraviť na to, že niektoré dlhopisové fondy budú dál pomierne kolísať a myslím si, že ten hlavný faktor sú centrální banky, ktoré donedávna ty dlhopisové trhy veľmi podporovali a teď pomalinku sa z té podpory začínají stahovať. Takže v čele tedy s americkou centrální bankou. Ak vychádzam z toho, že aktuálna situácia na trhu už predpokladá nejaký stav v budúcnosti, to znamená, že tie udalosti, ktoré ešte len majú nastať, sú už zapracované do súčasných cien. Napriek tomu môžeme ešte počítať s poklesom dlhopisových fondov? Máš pravdu, že je to hodne o tých očakávaniach. V tuhle chvíli sa obecne očakáva, že FED v podstate sa urychlili očakávania, kdy americká centrálna banka ukončí podporu trhům a začne v zápětí zvyšovat úrokové sazby. My jsme třeba ještě v listopadu očekávali, že během roku 2022 budou dvě zvýšení úrokových sazeb a bylo to, myslím, více než co se na trhu konsenzuálně čekalo. V tuhletu chvíli se obecně čekají spíš tři zvýšení, takže bude důležité sledovat, co se skutečně třeba té americké centrální bance podaří dodat. Častokrát sa hovorí, že kto nepozná históriu, je nutený si ju zopakovať. Ty si už na trhu nejaký ten čas a preto sa mi natíska tá otázka, že či vieme túto súčasnú situáciu porovnať s niečím, čo už sa v minulosti stalo. To znamená tie aktuálne sadzby, vývoj dlhopisov, či s takýmto niečím sa už investori v minulosti stretli. Ja si myslím, že ten nárůst úrokových sazeb nejaké předchozí precedenci už na trhu má. Hodně se na trzích mluví o takzvaném taper tantrum, což byl vlastně
nárůst úrokových sazeb, třeba výnos desetiletého vládního dluhopisu ve Spojených státech mezi létem 2012 a řekněme podzimem oktobrem 2013 vzrostly sazby řádově, nebo výnos vzrostl o nějakých 150 bazických bodů. Také to bylo vlastně v situaci, kdy Fed ukončoval nějakou podporu trhům v té době vlastně po té globální finanční krizi. Podobný obrázek nastal ještě v roce 2016. Zase jsme viděli nárůst těch dlouhodobých výnosů o nějakých zhruba 1,5 procentního bodu, čili o 150 bazických bodů. A vlastně na obě tyhle ty dvě situace ten trh reagoval velmi negativně, ale když se podívám do té historie ještě dál, tak tady máme vlastně období, a to je vlastně něco, z čeho mají ty velké centrální banky do určité míry obavy. Vlastně celá 70. léta byla vlastně protchnuta takovou vysokou inflací, dokonce v roce 1980 inflace ve Spojených státech dosahovala nějaký dvouciferní hodnot, někde okolo 13%. Evropská centrální banka tohle nepamatuje, že euro vlastně vzniklo až na konci 90. let a vlastně celou tu dobu měly centrální banky takový ten hlavní mandát udržet inflaci pod kontrolou, takže se jí snažili, ať už zleva nebo zprava, dostat co nejblíž 2%, ale minimálně těm německým centrálním bankéřům vlastně děsí je ta vzpomínka na zhruba 100 let starou epizodu, a to byla vlastně ta hyperinflace v Německu, která vlastně skončila v Evropě poněkud nešťastně. Takže precedence máme. Řekl bych, že ty takový ty viditelný precedence se odehrály vlastně v posledních 10 letech, kdy jsme tady měli dvě epizody ukončování podpory ze strany centrálních bank a následného růstu úrokových sazeb, jak říkám, někde v rozmezí 1-1,5%. Dlhodobo se hovorí, že taká ideálna investícia pozostáva zo 60% akcií a 40% dlhopisov. Platí podľa teba táto poučka alebo toto nastavenie aj do budúcna? Čiže dneska, keď zainvestujem, chcem investovať dlhodobo, stále to mám riešiť tak, že 60% svojej investície dám do akcií a 40% do dlhopisov? Ja si myslím, že to dlouhodobě dává smysl, ale je pravdou, že je slyšet na trzí hlasy, že takzvaně ono to, co říkáš, tahle poučka, ta má i takovou anglickou formu, která vlastně je posunutá vlastně takovým novým prohlášením 70-30 i z New 60-40. Čili řekněme, jsme v době, kdy dlouhodobě centrální banky udržují výnosy zejména tady těch vládních dluhopisů, a ono se to potom přelívá i do těch rizikovějších na velmi nízkých úrovních. Žijeme v éře takzvané finanční represe, čili centrální banky udržují výnosy pod úrovní inflace, a v téhleté době investoři jsou vlastně ze strany těch centrálních bank tlačeni k tomu, aby, řekněme, investovali o něco rizikově, a tudíž, aby, řekněme, v tom dlouhodobém portfoliu, aby navýšili ten podíl akciové složky ze 60 třeba na těch 70% a snížili ten podíl dluhopisů. Nicméně stále si myslím, že má smysl, aby tedy nějaké dluhopisy v portfolii byly. Čiže investování dluhopisů má podle těba naďalej smysl? Stále některé ty dluhopisové, protýkám, některé ty dluhopisové trhy přinášejí do portfolia nějakou diverzifikaci. A může to být třeba likviditní rezerva, ze které, řekněme, investor může dokupovat rizikovější aktiva v době, kdy přijde na trhy nějaká větší korekce. Takže má. Pýtam se aj kvůli tomu, že ta základná poučka hovorí, keď úrokové sazby klesají, cena dlhopisu rastie, a naopak, keď úrokové sazby rastú, cena dlhopisu klesá. No a keďže dneska máme tie úrokové sazby na historicky najnižších úrovniach, tak natíska sa mi otázka, keď očakávame, že tie úrokové sazby budú rásť, keď nie v tomto roku, možno v budúcom, ale v tom horizonte 5 rokov, naozaj to veľmi pravdepodobné, ako sa mi bude vyvíjať tá investícia do dlhopisového fondu? Tak je potreba říct, že dlhopisové trhy nejsou komoditizované. Prostě není možné koupit jakýkoliv dluhopis a nést podobný výnos a podobné riziko. Jsou tam obrovské rozdíly. Obvykle vládní dluhopisy mají ten výnos nižší a řekněme, ta jejich splatnost bývá v průměru delší. My tedy na trhu říkáme durace, ten vlastně odborný, řekněme, o něco komplikovanější
výpočet toho té nějaké průměrné splatnosti, zatímco firemní dluhopisy nesou třeba trochu větší riziko toho, že nebudou splacené, i když investoři do řeckých dluhopisů o tom vědí svoje. A na druhou stranu obvykle nesou vyšší výnos a jsou vydávané na kratší dobu. Navíc existují dluhopisy, které jsou vydávané s variabilní úrokovou sazbou, které jsou necitlivé. Tohle jsou přesně typy dluhopisů, které vlastně přímo nereagují na to, že nějaká centrální banka zvyšuje nebo snižuje úrokové sazby, protože prostě vyšší sazby se promítnou vlastně od nejbližšího přepočítání kuponů, se vlastně promítnou do toho jejich výnosu. Existují celé trhy, které takhle fungují, například trhy evropských, řekněme, dluhopisů zajištěných nějakými dalšími aktivy, takzvanými ABS. To jsou vlastně trhy, které fungují výhradně na variabilní sazbě. Máme celé regionální trhy, například ve Skandinávii jsou vydávané, velká část dluhopisů je vydávaná právě na variabilních sazbách, kde investoři nejsou biti na tom, že rostou úrokové sazby. A potom, když se podívám i do těch pevně úročených dluhopisů, tak ve Spojených státech také existují hypoteční zástavní listy, jsou vydávané těmi třemi známými agenturami Fannie, Freddie, Ginnie. A i tam, díky té jejich konstrukci, řekněme, jsou do určité míry odolnější proti růstu úrokových sazeb, zvlášť když je ten růst sazeb pozvolný a oni mají, řekněme, nějakou možnost jej absorbovat do toho svého ocenění. Inflácia nám znehodnocuje úspory a keď mám výnos napríklad aj z dlhopisu v nižšej miere ako inflácia, tak reálne strácam. Čo sa týka aktuálnych dlhopisov, prejavila sa nejakým spôsobom inflácia na ich výnosoch? Já bych řekl ano a ne. Ty si vlastně, ta tvoje první otázka směřovala k tomu, že některé dluhopisové trhy poklesly a poklesly i, řekněme, fondy, které do těchto trhů investují. To jsou určitě trhy a instrumenty, na kterých se ta inflace do určité míry projevila. Na druhou stranu, ono skutečně, trhy se pohybují zejména na základě změn nějakých očekávání. A to, co určuje výnos dluhopisových instrumentů, je do určité míry inflace, která se odehraje, inflace, kterou očekáváme. Čili co se změnilo je, že do těch dnešních cen dluhopisů se započítala, diskontovala nějaká ta změna inflace, změna inflačních očekávání, ale samozřejmě pokud tak, jak se bude ta inflace do budoucna dál měnit, to se teprve na hodnotě dluhopisů projeví. Druhý takový element, který do toho vstupuje, jsou centrální banky. Ty vlastně tu kratší výnosy ovlivňují prostřednictvím úrokových sazeb a delší výnosy ovlivňují právě těmi nákupy těch aktiv, ať je to ve Spojených státech, nakupují vládní dluhopisy a právě ty hypoteční zástavní listy. V Evropě Evropská centrální banka nakupuje a tím vlastně ona do určité míry rozrušuje tu vazbu mezi inflací a výnosem, protože pro nás je dobré vědět, co se stane s inflací, nebo máme nějaká inflační očekávání, ale ve finále ten, kdo určuje pravidla hry, je zatím stále ta centrální banka, pokud nakupuje dlouhé dluhopisy, udrží výnosy nízko i v době, kdy inflace může být vysoká. Vzpomínal se, že tě štátné dluhopisy jsou emitované na dlhší čas než korporátné dluhopisy a znova tě očekávání, které jsou na trhu, opäť sa natíska taká nejaká otázka alebo skôr nejaký investičný tip, či by si mi nám mohol dať v štýle zamerať sa viac na korporátne dlhopisy alebo naopak na štátne dlhopisy, po prípade nejaké inflačne nadviazané dlhopisy alebo iné typy dlhopisov. Ja si koukal zejména po firemních dluhopisech, už proto, že tedy ta jejich splatnost je v průměru kratší a jejich výnos je vyšší, takže tam přeci jenom vyšší šance sáhnout si na, řekněme, výnos, který může nějakým způsobem bojovat s tou inflací. Zmiňoval jsem i třeba ty dluhopisy v tom skandinávském regionu, případně ty dluhopisy typu ABS, které, řekněme, jsou méně citlivé na to, co se odehrává na té úrokové straně. Samozřejmě v případě vládních dluhopisů, pokud někdo hledá bezpečný přístav, tak vládní dluhopisy, zejména v tom období paniky, asi mohou působit lépe odolají, řekněme, nějakému náporu odlivu investorů. Když se podívám na ty dvě kategorie, které se zmínil, inflačně vázané dluhopisy, to je taková velmi specifická tržní kategorie, která právě do určité míry zohledňuje
nějaké ty očekávání a změny očekávání v inflaci, takže ty bych kupoval zejména, pokud si myslím, že trh nedocenuje ta inflační očekávání a pokud očekávám, že reálná inflace bude vyšší, anebo aspoň očekávání inflace bude za několik měsíců, kvartálů vyšší, než je v tuhle tu chvíli. Konvertibilní dluhopisy, to je taková úplně specifická kategorie, která se sice jmenuje dluhopisy, oni mají nějakou fixní splatnost vesměs, ale přesto jsou převážně navázané na akciové trhy a ta jejich korelace do velké míry, třeba řekněme ze 60% vývoj konvertibilních dluhopisů odpovídá vývoj akciových trhů, takže řekl bych, že oni tou svojí konstrukcí jsou mnohem blíž, nebo nikoli konstrukcí, ale tím, jak se chovají, jsou mnohem blíž smíšeným fondům než klasickým fondům dluhopisům. Takže ano, může to být rozumný instrument, ale zejména v době, kdy tedy věřím akciovým trhům a řekněme, ty dluhopisy v tom vnímám hlavně jako doplněk. Spomenul si koreláciu medzi akciovým a dlhopisovým trhom a zase v kontexte aj doterajšieho vývoja a to, čo diali, to, čo robili národné banky, tak opäť otázka, zmenila sa nejako korelácia medzi dlhopismi a akciami za posledných napríklad 10 rokov? Tak já bych tady asi rozdělil ty dluhopisové trhy. Už jsem na začátku říkal, dluhopisy to je mnoho trhů specifických, každý se chová jinak. Asi se nic zvláštního nestalo na vztahu mezi těmi rizikovějšími dluhopisy, jako jsou třeba high yieldové, nebo dluhopisy na rozvíjících se trzích s akciemi. Ty reagují relativně podobně, mívají podobný směr, akorát ty dluhopisové instrumenty většinou kolísají méně než akcie, aspoň jako celek. Samozřejmě můžou nastat nějaké výjimky. U těch, zejména, když se podívám do toho bezpečnějšího spektra, čili zejména do těch vládních dluhopisů, tak si myslím, že ten vztah se malinko změnil historicky, ale ani ne tak za poslední 10 let, tam asi žádná zásadní změna nenastala. Ona nastala vlastně už tím úderem té globální finanční krize, čili situací někde řekněme okolo roku 2008, kdy ty velké centrální banky vstoupily na trhy, začaly intervenovat. Intervenují vesměs tak, že nakupují právě dluhopisy, čili tím, že nakupují, tak jejich cena roste. Tím, že jejich cena roste, roste, klesá jejich výnos. To je vlastně ten vztah, který si o pár otázek zpátky popsal. A tohle vlastně nutí investory, kteří hledají výnos, se posouvat do nějakých rizikovějších složek, třeba do akcí. Takže centrální banky vlastně vyrobily takovou nějakou pozitivní korelaci mezi těmi, i těmi bezpečnými dluhopisy a akciemi, ale tahle ta korelace se čas od času natrhne, když třeba přijde nějaká právě nějaký závan averze k riziku, když prostě investoři se rozhodnou, že z akciových trhů ustupují a potom pro ně ten nejbezpečnější bezpečný přístav jsou právě ty vládní dluhopisy. Takže my se tam vlastně dostáváme do situace, kdy ta korelace osciluje někdy mezi kladnou a zápornou, někdy se ty trhy jdou také ruku v ruce, stejně jako ty rizikovější dluhopisy a potom přijde doba nějaké rizikové averze, kdy se tenhle ten vztah naprosto roztrhne a kdy dluhopisové trhy rostou a jejich výnosy těch bezpečných dluhopisů dále klesají, protože zažívají velký příliv prostředků od akciových investorů, kteří se aktuálně toho trhu akciového obávají. A už si mám vybrat nějaké dluhopisy, respektive dluhopisové fondy, které jsou zamerané na nějaký region, tak mal by som sa orientovat skôr na globálne fondy alebo evropské, respektive zo strednej Európy? Tak já bych ti řekl, zeptej se investorů v Turecku, co si o to myslí. Předpokládám, že oni by určitě v téhleté fázi víc oceňovali ty globální dluhopisy, které by ochránili před tím specifickým lokálním rizikem. Ale obecně bych řekl, výhoda globálního přístupu je, že máš vlastně nejširší možné spektrum nástrojů, nejširší možné trhy, v rámci kterých se můžeš pohybovat. Například se očekává, že já nevím, Fed ještě letos tedy zvýší úrokové sazby a vlastně velkou část toho růstového cyklu budeme mít odbytou někdy v roce 2023. Zatímco v Evropské centrální, nebo analytici očekávají, že Evropská centrální banka začne úrokové sazby zvyšovat až v roce 2023, takže tam, kde vlastně Fed skončí, tam ECB teprve naváže, pokud se to stane. Bylo by to, pro mě by to bylo stejně překvapení.
A vlastně ten globální přístup ti dává možnost vlastně hrát ten trh, kde řekněme to riziko růstu úrokových sazeb je přece jenom menší. Takže se můžeš přesouvat, dneska být schovaný v Evropě a až Amerika bude na konci úrokového cyklu a Evropa teprve na začátku, tak máš nějakou možnost se přemístit. Ale je pravda, že některé, pokud jsou ty lokální trhy dostatečně velké, pokud je tam dostatečné množství emitentů, kteří nabízí zajímavé rozdílné emise s různými splatnostmi, s různými charakteristikami plateb úroků, tak potom i ten některý lokální trh může dát dostatek zajímavých příležitostí, které vlastně mohou fungovat jako ten diverzifikátor a mohou tě do určité míry chránit před nějakým tím nepříjemným vývojem na dluhopisových trzích. Ak by som mal túto našu krátku diskusiu zhrnúť v niekoľkých vetách, tak zapamätal som si nasledovné. Dlhopisy majú svoje miesto v portfóliach investorov a ten doterajší pomer, ktorý tam bol 60-40, sa mierne upraví na 70-30 v prospech akcií. To znamená, ten podiel dlhopisov sa mal teda znížiť a mali by to byť predovšetkým korporátne dlhopisy s globálnym charakterom. Zhodneme sa na tomto? Určite. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Taky děkuju, přeju krásný den a užijte si dnešní tedy investiční den. Ahoj. Ďakujeme, že nás sledujete a hosťom za ich vstupy. Dáme si krátku prestávku a zhruba o 15 minút budeme pokračovať s rovnako zaujímavými témami. Otec je tiež bývalý profifutbalista, čiže od mala ma viedol ako k tomu športu. Bolo tam také rozhranie, že váhal som, či hrať hokej alebo futbal, ale aj na základe nejakých otcových presviečaní vyhral ten futbal. Pri paneláku, kde sme bývali, bola kotolňa. A my sme si vždycky o tú kotolňu kopali loptu. Vždycky nás chodil kotolník vyháňať a otec potom došiel robiť akože tiež poriadky, že sa nás akože zastal, ale tam si pamätám, že tam sme si s otcom aj kopávali loptu a tú kotolňu a tam sa cibrila technika, že bolo to také, že čím silnejšie kopneš loptu do toho múru, tak ty musíš viacej citu vynaložiť, aby si ju spracoval, čiže to sa tak akože držím hlavne od malička. Od 17 do 21 som bol v reprezentácii stále a už sa vtedy akože hovorilo, že som talent a že by som sa mal teda niekam posunúť. Čiže vtedy nastal ten moment, že už to brať úplne vážne. Dovtedy to bola taká zábava proste. Ten posun bol vlastne taký, že v Slovane, kde som vtedy pôsobil, tak nastali nejaké udalosti, že Slovan vtedy mal akože nejaké problémy a siahol po mne tréner Vladimír Weiss a stiahol ma do Petržalky. Ja som v Petržalke zažil aj to krásne obdobie, keď sme hrali Ligu majstrov, aj keď moc som akože nenahral v tých skupinách, ale v predkola som si zahral, čiže na to veľmi rád spomínam. V 18 rokoch som podpísal zmluvu, to bola vlastne moja prvá profesionálna zmluva a bol som tam do 21 rokov, potom som išiel do Bystrice hrávať. Tam som hrával tiež 3 roky a po pol roku som sa vrátil do Nitry, tam som myslím si, že bol tiež 3 roky a potom som už s futbalom skončil. Väčšinou všade, kde som bol, tak bol dobrý kolektív, až výborný a to je vlastne najdôležitejšia vec v rámci kolektívnych športov, čiže väčšinou to bolo tak, že sme veľa času trávili aj mimo trávnika spolu, aj s rodinami, alebo potom keď tak iba chalani sme chodili na kávu, alebo proste trávili sme ten čas spolu. Pokiaľ bola sezóna, tak bolo voľného času veľa, lebo cez sezónu sa toľko netrénuje. Keď bola príprava, tak to vlastne od rána do večera sa nezastavíte. Ale cez sezónu bolo toho času veľa a tam možno akože spätne, keď tak na to spomínam, tak možno by som začal na sebe viacej robiť možno na nejakých iných oblastiach, lebo to bolo vyslovene, že nevyužitý čas, proste sme sa flákali celé dni. Ten prechod veľa športovcov nejakým spôsobom si myslím, že dáva do úzadia, lebo to není ich akože momentálna priorita, ale je to veľmi dôležité v živote športovca, si myslím, aby myslel už na ten prechod, keď bude mať 30-35 rokov, není to proste jednoduché. Začal som v takej lokálnej firme robiť, môžem to tak nazvať, že poisťováka. Čiže boli to akože ťažké začiatky, ale začal som popri futbale robiť životné poistky. Kontaktoval som vlastne svoje okolie a tak som začínal popri futbale. Kariéru som ukončil asi okolo 28. roku.
mladý človek veľmi ťažko sa vie nejak finančne disciplinovať, alebo ako by som to mal nazvať, pretože ľudia, my sme emočné bytosti. Chcel som mať kopačky najdrahšie, alebo dres, alebo oblečenie, že proste ľudia to vnímajú, to okolia, to by chceli mať. Neteší ich to, že odkladám si teraz, ja neviem, 100 eur mesačne alebo 200 eur mesačne, aby som sa mal potom lepšie, že to tá emocia z toho taká silná nejde. Nie všetci hráči nakladali s peniazmi tak ako ja, alebo ako hráči, ktorí boli takí nedisciplinovaní, ale boli hráči, ktorí boli disciplinovaní, s peniazmi narábali. Myslím si, že to išlo od tej výchovy, že tí rodičia ich k tomu viedli. A z takých hráčov, akože my sme ich mali akože tak, že na posmech, že žgrlo, a tak proste nám to nešlo do hlavy, že prečo to robia. Keby mám tento rozum v 20 rokoch, tak teraz proste mám, ja neviem, 3 byty, prenajímam to plus rodinný dom. Lebo proste to bolo presne o tom. Zarábal som, myslím si, že dosť veľké peniaze. Moja mamina zarábala vtedy ešte prvá zmluva, ja neviem, 7-8 tisíc korún. Ja som zarábal 35. Čiže nebolo to málo peňazí na tú dobu. Akorát, že tiež to všetko sa nejak rozkotúvalo, lebo nebol nejaký finančný plán. Proste tam pekné auto, potom aj ja chcem také auto si kúpiť. A proste peniaze sa rozkotúvali a myslím si, že dosť neskoro som začal nejak nad tým uvažovať. A keby som, lebo ten časový horizont je strašne dôležitý, ten máme možno 10-15 rokov športovci a keby tie roky využijem tak, že som finančne disciplinovaný, tak myslím si, že mám ten prechod do toho civilného života o mnoho jednoduchší. V tých 28 som začal vlastne v tých financiách. Toto prioritné bolo vlastne ako životné poistenie, lebo tá firma nemala viac menej žiadne iné produkty k dispozícii, ale išiel som do toho skrz toho, že potreboval som vybaviť poistné plnenie, mal som natiahnutý, myslím si, že zadný stehenný sval a vtedy mi ten človek reálne pomohol vyriešiť to poistné plnenie a prišli mi peniaze od poisťovne. Čiže vtedy ja som v tom uvidel fakt, že nejakú pridanú hodnotu tejto práce. A vtedy som vlastne, už keď sa to celé nejakým spôsobom v tom futbale uberalo tým smerom, ktorým som nechcel, tak som ho oslovil, že chcel by som začať s touto prácou aj ja. Ten rozbeh už potom bol pre mňa jednoduchší, lebo ja som si stále zakladal na tom servise. To, čo som vlastne ja zažil na sebe, že mne ten človek vybavil nejaké peniaze od poisťovne, tak vždy to bolo o tom, že keď sa niečo stalo, tak vždy ten klient volal mne, nikdy nevolal do poisťovne a vždy som sa o to celé postaral proste ja. A celý ten proces potom v tej mojej kariére finančného poradcu bol taký, že potom ľudia odo mňa chceli hypotéky, chceli investície, chceli poisťovať ešte aj autá, tak som musel vlastne zmeniť firmu, ktorá mi toto portfólio vedela akože dať. Čiže preto som sa posunul do Fincentra a teraz vlastne už Swiss Life. Vo Swiss Life pracujem 6 rokov cca a som to ako fakt veľmi spokojný v tejto firme, pretože dáva mi zázemie, máme výbornú centrálu, vždy keď volám na centrálu, že niečo treba vyriešiť, tak centrála je napomocná. Portfólio produktov máme perfektné a hlavne na čo sa zameriavame je správa majetku a investovanie a v tom si myslím, že sme o level vyššie nad všetkými firmami na slovenskom trhu. Bolo veľmi veľa prípadov, kedy som mal fakt veľmi dobrý pocit z tej roboty, pretože príde za vami človek, ktorý má úplne tie financie rozhodené, vy mu ich dáte dokopy a on vám o rok príde poďakovať, že vraťo ďakujem, že si nám to dal na poriadok, už sme finančne v pohode. To ma na tej práci fakt baví, že tým ľuďom reálne aj pomáhame. Že není to iba o tom, že niekto príde vybaví hypotéku s najlepšou úrokovou sazbou, ale to finančné plánovanie je o mnoho dôležitejšie ako vybavovanie produktov. Športovcov sa snažím naučiť, aby finančne boli disciplinovaní, aby to nerobili tak ako ja, keď som bol mladý. Takže to hovorím z prvej ruky, zo skúsenosti. A prax ma naučila to, že tí ľudia si to potom vážia a ocenia to neskôr. Mám veľa času na svoje koničky, na svoju rodinu a stíham popri tom zarábať slušné peniaze, čiže som vyslovene spokojný so svojím životom. Je to vyslovene o mne, čo vlastne s tým klientom nejakým spôsobom nastavíme. Nemám nad sebou nejakého šéfa, ktorý by mi hovoril, teraz musíš toto, musíš toto, musíš toto. Toto veľmi oceňujem na tejto práci a ten pocit sebarealizácie je výborný. Pokud bych měl lidem poradit jednu jedinou věc v rámci investování, tak by to bylo začněte. Začněte a vydržte. Protože ono se říká, že nejlepší čas začít investovat bylo před 20 lety a ten druhý nejlepší čas je dneska.
ve světě financí působím od 94. roku. Je zatím docela takový humorný příběh, když jsem žil v Čechách a plánoval jsem cestu na Slovensko tenkrát, tak mě na pumpě, kdy jsem se byl dofouknout bicykel, a zastavil mě kamarád v Bavoráku, on byl finančník už tenkrát. Říká mi, že vlastně, no a co budeš dělat na tom Slovensku? A já mu říkám, já ještě nevím. Já bych měl pro tebe perfektní příležitost. Takže vlastně jsme se trošku zapovídali a slovo dalo slovo a začínal jsem ve finančním poradenství. Potom jsem si odskočil na 10 roků do neziskového sektoru, kde jsem dělal finančního ředitele vlastně jedné takové nadace. A potom jsem se vrátil do biznisu, kde jsem působil 3 roky jako ředitel pojišťovny ČSOB. A dneska jsem vlastně 11. rok v této firmě ve Swiss Life Select. Když člověk na sobě pracuje, snaží se opravdu jakoby vynikat v té své práci, tak je to, ono to bude znít strašně jednoduše teďka, ale zdá se mi, že to je opravdu jako jenom otázka času. A dlouhodobě v rámci naší firmy vlastně jsem, patřím do top 10 vlastně mezi kolegy. To vnímám spíš jako závazek, že vlastně pracovat na sobě dál a vlastně jít dopředu. Když jsem zakládal svůj první web, vzniklo to při nevinném rozhovoru v kavárně, kdy jeden můj o dost mladší kamarád, ajťák, vlastně mi říkal, že takovou větu, já mám špatnou paměť, ale tuhle si pamatuju, že on říkal, že Peťo, uvědomuj si, ale že když nemáš web, tak ty jsi vlastně mrtvej, jakože nežiješ. Tak jsem si to nechal vysvětlit, že potřebuji být vlastně na tom internetu dohledatelný a potřebuji tam přinášet kvalitní obsah. Já jsem měl trošku jakoby problém, když ho budu přinášet ten obsah, tak vlastně jakoby já odhalím ty esa v rukávu vlastně. Potom přišel takový zlom, kdy jsem si vlastně uvědomil, že když já hledám nějakou informaci, to, že ji dostanu, znamená, že někdo tam tu odpověď musel vlastně vložit. Tak to znamená, že někdo měl opačný postoj, než jsem měl v tom čase já. A já jsem si říkal, že OK, tak asi by bylo fajn změnit postoj a vlastně i dávat. Mojí vášní je rybařina. Já jsem chytal už jako malý kluk, prostě to byla, tenkrát to vlastně nebyla vášeň, asi to byl koníček, rodiče chtěli, abych chodil na nějaký kroužek, mně to přišla dobrá volba, nebo se tam moc nenadřete, hej, prostě sedíte u vody. To, co vlastně mě na rybách fascinuje, nebo na té činnosti té rybařiny, tak já to dělám v podstatě kvůli tomu, že já se tam chodím odpočinout k té vodě. Je to čas, kdy jsem sám se sebou, prostě přemýšlím nad věcmi, hodnotím, vymýšlím s ním a chytám přitom ryby. Ten adrenalin, prostě, který to v člověku způsobí, že čím větší ryba, tím je to větší zábava. Prostě to cítíte, to bušené srdce, je to prostě skvělý pocit. Já patřím k těm rybářům sportovním, vlastně chyť a pust, takže vlastně všechny ryby pouštím prostě zpátky. Občas se stane, že mi nějaký klient požádá, že když chytíš, tak prosím tě, dones mi rybu. Tak někdy udělám výjimku. Já jsem kaprař, to znamená, to je ten druh rybáře, co přijde k vodě, rozloží si to a sedí tam a prostě čeká. Velmi podobně to je i v té práci vlastně. Já dneska po 11 letech to, že vlastně spravuju největší objem majetku vlastně klientům v rámci investic a to, že jsem dlouhodobě většinou v top 10, tak to se vám nestane ze dne na den. Opravdu je prostě zatím dřina a vytrvalost, prostě musíte vydržet roky a být v tom konzistentní, že tu práci nejenom děláte, ale děláte ji dobře. Druhá věc, kterou vidím, že má společné rybaření, nebo spíše tam nějaký průnik s tím biznisem, z kterého teda upřímně mám úplně největší radost, je, že vlastně někdy zavolám některého klienta, či by se mnou nešel na ryby. Ne každý kolega je rybář, ale vlastně, když máme nějakou volnočasovou aktivitu, která nás baví, tak vlastně i s tím klientem ten náš vztah vlastně přichází z toho profesionálního, čistě finančnického i do té osobní roviny, až často i do té přátelské. A to tam z toho mám opravdu radost. Mám konkrétní plán vlastně za 5 roků, to bude, když mi bude 55, tak jak ten život podle vlastních představ bude fungovat, jak to bude vypadat vlastně, bude trošku jiný než teďkon. Ale když hodnotím ten život, který žiju dneska, s klidným svědomím řeknu, že je to skvělé a žiju život podle vlastních představ.
Sledujete Swiss Life Select investičnú konferenciu 2022. História ukazuje, že viac ako hľadanie najlepšej investičnej príležitosti fungujú správne investičné návyky. A práve užitočné myšlienky, ktoré vám v investovaní pomôžu k správnym rozhodnutiam, nám teraz ponúkne Peter Šimčák zo spoločnosti Amundi Asset Management. Pán Šimčák, ďakujem za váš čas. Teším sa, že ste súčasťou našej konferencie. Vítajte. Ďakujem, dobrý deň všem. Asi začnem tou najťažšou otázkou. Čo bude podľa vás investíciou roka v roku 2022 a možno čomu sa ktorým triedam aktív bude dariť menej? Najtěžší otázka na začátek. No, takhle predstavte si tú hrúzu, kdybych sa tvářil, že to vím. Ex post vám to řeknu teda v januári 2023, ale dnes vám řeknu, že investicí roku bude diverzifikované portfolio a kvalitní finanční plán s výhledem do roku 2042, respektive na produktivní život klienta. Ale on totiž ten kalendářní rok, on je to hrozně krátký horizont pro investory a hrozně dlouhý horizont pro spekulanty. Jo, takže já vlastně třeba, já osobně své peníze investuju úplně stejně v decembri 2021 jako v januári 2022. Možná si dám na Silvestra nějaké novoroční předsevzetí, vlezu do ledové Vltavy, možná budu abstinovat ve februári, ale rozhodně investiční strategii tu měnit nehodlám. Jo, každý rok podle toho, co si třeba myslí burzovní spekulanti o tom, co vyroste nebo co klesne. Takže kdybych chtěl tuhle hru hrát, tak bych musel jít na pole profesionálního tradera a tam je často i týden dlouhý horizont. Takže třeba profici ti jedou v rámci jednoho obchodního dne, takže rozhodně ne. Kalendářní rok, to je horizont ještě tak jako pro investulanty. Jo, to jsou takový ti amatérští spekulanti, kteří si myslí, že investují a přitom to všechno platí. Ale neuteču vám z toho, nebojte, ten negativní vývoj a myslím si, že pravděpodobnost negativní výkonnosti, to znamená pod nulou a v rámci třeba jednotek procent, tak mají americké státní dluhopisy třeba v prostředí rostoucích úrokových sazeb. Bude hodně záležet na tom, jestli třeba centrální banka zvedne sazby více jak 3 až 4x. To už se dnes očekává a to by už s tím trhem tak nějak moc jako hnout nemuselo. Ale třeba u nás, jako v Čechách, trh státních dluhopisů loni spadl o 10%, jenom protože vlastně úroky šly z 0,25 na současných 3,75 během pár měsíců a byla to docela sprcha, on to málo kdo čekal. A centrální banka se rozhodla bojovat s inflačním očekáváním a to poměrně dramaticky. Takže pokud by ta americká musela utahovat své úroky více a rychleji, tak by to určitě vedlo k negativní výkonnosti dluhopisů a určitě si myslím, že bychom mohli vidět záporné číslo třeba i u akciových indexů. Práve na to by som nadviazal, pretože S&P 500 za posledné 3 roky malo dvojciferné zhodnotenie a inými slovami, ak klient pred 3 rokmi vložil investíciu do hlavného amerického indexu, tak dnes môže vybrať dvojnásobok tohto vkladu. Dá sa očakávať, že aj 4. rok nadviaže na túto šnúru, lebo máme v histórii zo pár prípadov, kedy sa tak stalo. Stane sa to opäť? A vy mě z toho jednoletého horizontu nechcete pustit, ale dobře. A takhle, na historii bych nekoukal. Jo, máte historicky, máte 70% šanci, že budete v plusu i letos, ale k čemu vám ta informace je? Podle mýho názoru k ničemu. Pojďme se na to kouknout trošku jinak. Co je to zisk akcí, míněno zhodnocení akcí s optikou investora? On má vlastně jenom 3 komponenty. Růst ziskovosti firem, to je ta hmota, to je ten fundament, pak vyplacené dividendy a pak změna ukazatele P/E, to znamená taková ta ochota investorů za ten fundament zaplatit, ta je buď vyšší nebo nižší, jo? Buď platíte dráž nebo levněji. Tyhle ty 3 čísla, když sečtete, tak máte to, co vám udělá akciový index, akciový trh nebo i jednotlivá firma, to je jedno, za ten daný rok, za to dané období. Teď. Ziskovost firem, růst ziskovosti se letos čeká, řekl jste v Ameriku, tak v Americe někde kolem 8,5-9% a doufá se,
že se bude třeba něco revidovat nahoru v průběhu roku a obává se, že se třeba bude něco revidovat dolů v průběhu roku. To by bylo, to by s tím zamávalo. Ale někde kolem zhruba 8,5. Dividendy jsou někde kolem necelých 1,5. Takže to máte 9,9, to je skoro ten dvouciferný zisk, po kterém jste se pídil. Z hlediska fundamentu, to tam jako tak nějak s velkou pravděpodobností bude plus minus malá nejistota. Ale jestli to bude celkem plus 20 nebo minus 30, tak to bude záležet právě na ochotě investorů zaplatit za akcie stejně nebo více, nebo méně, než je dnes. No a co je ten ukazatel P lomeno E? Dnes má hodnotu 21, takže platíte 21 násobek ziskovosti. Je to historicky spíš nadprůměrná hodnota a v prostředí růstu úrokových sazeb tak má spíš tendenci klesat, tedy pokud je ten trh dražší, což je. A takže kdybyste si to představili, jsme dneska na těch 21, kdyby price earning ukazatel klesl na 19, tak je to pokles o 10% a proti tomu vám tam vyskočí ty zisky a ty dividendy a jste jako trh, jako investor jste na nule. Nebo kdyby price earning ukazatel vyrostl z 21 na 23, tak to je o 10% zdražení a když tomu přidáte tu ziskovost a ty dividendy, no tak jste plus 20 na indexu. No a kdyby třeba price earning klesl až třeba řekněme na 16, což je taková hodnota blízko historických maxim, historického průměru, pardon, tak byste mohli mít S&P 500 na konci roku třeba minus 14, minus 15%. Jo. A v tomhletom vlastně rozpětí se pohybujete a teď si říkáte, no tak mám se tím zabývat, nemám. No já si myslím, že jako nemá smysl se tím moc zabývat s pohledou, pokud jsem normální běžný investor nebo i třeba finanční poradce, zprostředkovatel, prostě bych se s tím smířil a investoval ideálně pravidelně, diverzifikovaně, dlouhodobě, protože tahle oscilace vyvolaná právě hodně tím price earning ukazatelem, ona je trošku krátkodobě možná děsivá, ale dlouhodobě ona nehraje takovou roli. Jo. To znamená, pokud se ale normalizují úrokové sazby, tak by ten trh měl trošičku zlevňovat. To znamená, ten price earning ukazatel by měl mít jakýsi protivítr proti tomu fundamentu. Takže třeba náš, řekněme, desetiletý výhled pro akciový trh je někde na úrovni kolem třeba 6% per annum při dnešních cenách. A dobrá zpráva samozřejmě je, že kdyby ty trhy fakt spadly třeba v létě o nějakou významnou část, no, tak vám to zvedne i ten desetiletý výhled. Jo? To není jako ode dneška za 10 let vytesáno do kamene. A jestli se to stane, tak to samozřejmě vyloučit asi nelze. My si to letos ještě moc nemyslíme jako Amundi, jako firma, a to jsem říkal na začátku, spouštěč do záporných hodnot by určitě byl, řekněme, takový rychlejší nebo nečekaný růst úrokových sazeb, než se čeká možná nějaká geopolitická událost, zase neplánovaná, zase většinou neplánuje na trzích dopředu. Trochu ve mně vyvolala nervozitu, dneska nebo včera byl, myslím, zveřejněný článek na Seznamu CZ, jak vydělávat na amerických akcích, takže to jsou všechno takový signály, kdy si říkáte, že už to chce trošku opatrněji. No ale k těm scénářům, myslím si, že jsem si trošku připravil tu pole k tomu říct, jako ten pravděpodobnostní rozkmit, ale stejně vím, že to lidi zajímá, tak jakýsi konsenzus prognostiků, analytiků na americký trh je někde kolem 7% zhodnocení letos, to by asi nikoho nemělo překvapit, ale ty rozdíly, jestli někdo je pesimističtější, optimističtější, tak jsou právě v tom, jak někdo zdůvodňuje, proč by price earning ukazatel měl buď zůstat stejně, nebo vyrůst víc, nebo klesnout v kontextu změny úrokových sazeb. To je vlastně to nejdůležitější téma. Amundi má pro Ameriku, co jsem se teď díval v prosinci, nějaký rozkmit mezi minus 3 až plus 10% se středem někde mezi 4-5, takže my jsme spíš takový trošku pesimističtější z hlediska výhledu a optimističtější jsme spíš třeba pro Evropu nebo Emerging Markets, co jsem se díval na ten rozkmit v Evropě, tam jsme někde v tom středu kolem 7-8% očekávání a rozpětí někde mezi plus 2 až plus 13, což neznamená, že to nemůže jít do minusu, ale nějak to modelujete z těch ukazatelů, které jsem vám říkal. Takže tam je zase potřeba si říct, že to se vlastně také tyhle prognózy se vlastně aktualizují a mění každý měsíc právě podle aktuálních dat. To určitě mějme na paměti.
Takže asi bych byl možná skeptičtější na výhled na trhy v okamžiku, kdyby třeba úrokové sazby, ty reálné po odečtení inflace, už nebyly záporné, ale třeba breakly, prolomily nulu, začaly být kladné a vlastně ty akcie by takový, nebyly takový jako vlastně jediný aktivum s reálným kladným úrokovým výnosem, samozřejmě ještě vedle nemovitostí. Tak tam, kdyby se ty úrokové sazby trošku posunuly někde v praxi mezi 2,5 až 3 % na desetiletých státních dluhopisech, tak tam si myslím, že by to už jako bylo docela náročné pro trhy. Takže asi tak. Keď sme už pri tom takom výhľade, tak nedá mi ešte pozrieť sa na ten opačný extrém. Videl som nedávno porovnanie aktuálnych ocenení amerických akcií s bublinou v Japonsku alebo s technologickou bublinou, čo samozrejme môže vyvolávať obavy, pretože japonský index sa od roku 1989 ešte nevrátil na tie historické maxima, to už je viac ako 30 rokov. Tak v čom sa tá situácia dnes odlišuje a možno v čom je rovnaká oproti týmto bublinám? Já zase teda nejsem takový jako historik, ale myslím si, že je rovnaká nebo stejná v lidské psychice a v principu, že když něco roste, tak to chce čím dál víc lidí a jsou od určité fáze si schopni racionalizovat s prominutím každou blbost a mít pocit, že to dává smysl. Jo, v tom si myslím, že je určitě takové to náboženství peněz a chamtivosti stejné napříč kulturami, rasami i vyznáním, ať už jste křesťan, muslim, šintoista nebo ateista, tam si myslím, že se to hodně, hodně podobá. No a v čem se to liší, tak je to asi i v tom, že to současné ocenění na trzích je stále jako je výrazně nižší, než bylo v tom Japonsku roku 89. Ten třeba cyklicky očištěný price earnings ukazatel je stále spíš jako poloviční. Jo. Takže vemte si, že třeba pozemek pod Císařským palácem v Tokiu byl dražší než tuším veškerá půda v Kalifornii třeba. Jo. Takže a byla tam obrovská provázanost bank na celou ekonomiku. Takže moc bych to jako neporovnával, protože pak se to podle mě liší snad úplně ve všem ostatním. Jo. Takže pro ty studenty historie je fajn, ale hledat v tom něco, jak sestavit portfolio prakticky, tak to bych fakt nedělal. Možná kromě těch základních principů na tom to varování o podobnosti, řekněme, té lidské chamtivosti. Ale na to nemusíte do Japonska 90. let, že jo? Tady těch příkladů máte dost. A pak, takže co z toho se lze odnést? Jo, na valuaci záleží důležitá diverzifikace, pravidelné investování. Takže já to pořád opakuju dokola, tak já už i řeknu, co to je třeba pro mě ta diverzifikace. A to je třeba pro mě neutrální pozice je třetina nemovitostí, třetina akcie, třetina cash a dluhopisy. A do té třetiny cash a dluhopisy, tak počítám eura, dolary, zlato a třeba i krypto. Jo, to jako mít 2 až 3 % těchto aktivek, je podle mě spíš otázka, že tím nějakým způsobem řídím rizika a převážit to tím směrem, tak třeba právě do krypta, do vyšších hodnot, tak to už je spíš třeba podle mě ruská ruleta nebo investiční nesmysl. No, takže i když to třeba zpětně vyšlo. Že jo. Ale vsázet podle zpětného zrcátka, to asi umí každý, to není investování. A náš problém je taky do značné míry tady v tom sestavování portfolií a hledání těch vítězství je to, že my jako lidský druh máme problém ocenit správné rozhodnutí, i když třeba vedlo ke špatnému výsledku, v tomto případě třeba k poklesu, protože se prostě vyskytl nějaký externí problém. Ono se to časem, to dobré rozhodnutí se časem zaplatí a ochrání a to vyrovná. Jo. A naopak my jako neumíme vlastně ocenit, a teď to dám do uvozovek, špatné rozhodnutí, které vedlo vlastně k dobrému výsledku díky štěstí. A vlastně to bylo chybné rozhodnutí, chybná analýza, stejně to mohlo dopadnout dobře, protože prostě jsme měli kliku. Že jo? A tenhle ten problém, ten se eliminuje pouze časem a disciplínou a právě i tou diverzifikací a na to jako lidský druh moc nejsme dobří. Jo? Ani na té trpělivosti, ani na té disciplíně. Já jsem se schválně pýtal právě takéto otázky, kde riešime investičný horizont jeden rok, lebo
Ľudia sa na to často pýtajú a hľadajú ideálnu investičnú príležitosť a práve tie investičné návyky by mali byť to, čo by mali v prvom rade riešiť. Tak čo okrem diverzifikácie to je? Takhle ja si myslím, že ta diverzifikace a finanční plán a disciplína je nejdůležitější. Je to ta diverzifikace pravidlo třetin a pak pravidelné investování do konce produktivního života. A možná vám dám takový jako něco kontroverzního, něco, co třeba jako se běžně neříká. Pravidelko to je, každý měsíc pošlu nějakou částku. Že jo? Tak já třeba jsem řekl, pojďme si udělat strategii pravidelné investice. Pro ten návyk, odpovídám na ten návyk, jo? Co vlastně, jak se to naučit. Tak dávám tip, dejte si pravidelnou investici do akciového fondu do konce svého produktivního života a ne každý měsíc, ale každý den. Na 1/250 toho, co byste investovali ročně, tak prostě posílat každý den do akciového fondu 1/250 celý život. Byste se divili, jak velká je to úleva. Já jsem na to třeba přišel až loni. Já jsem byl taky ten klasický investor, který měl nějaký portfolio, pak nějaký pravidelný investice měsíčně. A pak mě došlo, že vlastně, když to budu posílat každý den, tak si vyřeším celou řadu problémů s načasováním, s výběrem stylu, se sledováním, jestli je něco v plusu, jestli je něco v mínusu a tak dále. Všechno zmizí. Takže zkuste to sami na sobě nejdřív teda. A pak možná, až to začnete doporučovat třeba i klientům, určitě objevíte zážitek, který se prostě nedá sdělit a objevíte úlevu. A jsem přesvědčen, že ten, kdo začne brzo, tak i nakonec bohatství a finanční nezávislost i z malých částek. Já chápu, že třeba 30 euro denně není úplně jako pro každého, ale vsadím se, že po nějaké době většinu lidí přestane zajímat, jaká je ta nejlepší investiční příležitost. Tak to jsem si říkal, že bych vám řekl něco jiného než klasický moudra, který všichni znáte, jako to všichni víme. Zaujímavé výsledky trhov samozrejme lákajú aj investorov, čo vidíme na štatistikách predajov podielových fondov. Nakoniec aj naša spoločnosť rastie o viac ako 50% v sektore kapitálového trhu. Zaujímalo by ma, či sa posúvame aj vo finančnej gramotnosti a či investori sú pripravení aj na prípadné horšie časy. Sme skúsenejší. A já teď vezmu gramotnost Slovákou, Čechkou i tak jako ostatní, co vnímám od kolegů ze zahraničí. Já mám takový pocit, že jsme jako zkušenější, ale nejsme moc gramotnější finančně. Jo. Pořád máme takovou tu mentalitu spekulanta. Jo. Já si myslím, že a někde jsem ten střadatel, a chci to bezpečí a ty garance, a pak jsem ten, co hledá ten zázračný produkt, a někde tam chybí ta střední třída, střední vrstva, ta prostě to, o čem to celé je, to investování, zase té diverzifikace a toho všeho. Ale já si myslím, že finančně gramotní budeme, až budeme třeba pravidelně investovat do akciového fondu a v hlavě budeme mít nastaveno, že si konzervativně spořím na důchod. A já vím, že je to proti veškeré regulaci a proti prostě do akcí se investuje, protože se do toho nespoří a všechno. Já to chápu a já to respektuju. Jo, když dneska řeknete spořit do akcí, tak prostě můžete mít tenhle ten problém. Ale je to proto, že nám se nepovedlo nikomu, nám, vám, lidem, regulátorovi, oddělit takovou tu optiku spekulace na Wall Streetu a trading s akciemi od toho, že ty akcie dlouhodobě, že skrze akcie dlouhodobě držím podíl na nejlepších firmách na světě. Prostě diverzifikovaně ty firmy mi generují růst, platí dividendy a nějaký jejich krátkodobý kolísání, prostě to považuji za normální vývoj, bez kterého by ty vyšší výnosy nebyly možné. Jo? A myslím si, že právě hodně lidí si spoří na důchod, ale jako vlastně, kdybych si řekl, a já si spořím do akcií a stejně tak bych si mohl otevřít někde účet na nějakým online brokerovi a obchodovat, nakupovat sektory, pozice, ty stejné akcie. A tady by řekl, a tady spekuluju s akciemi. Tak kdyby se nám povedlo tohleto,
tak si myslím, že by se to drasticky, drasticky celé vylepšilo. A já si myslím, že právě třeba to denní pravidelko by to vzdělání urychlilo skrze vlastní zkušenost více než třeba 10 knih. Ono samozrejme nie je veľká výzva investovať dlhodobo do akcií. Skôr výzvou dnešných dní je investičný horizont možno okolo 5 rokov, kedy samozrejme z tohto pohľadu akcie sú drahé, očakávanie zvyšovania úrokových sadzieb majú negatívny vplyv na dlhopisy a samozrejme máme infláciu, ktorá ukrajuje časť z hotovosti. Tak ako by malo vyzerať ideálne portfólio na 5 rokov? No, pokud bych věděl, že budu investovat tak, že za 5 let tu investici ukončím, že to není taková, ta investuju na 5 let a pak se ukáže a uvidím, co dál, tak vlastně ve skutečnosti investuju dlouhodobě, jenom si to nějak trošku nesmyslně zkracuju, tu strategii. Tak pokud bych věděl, že to opravdu za 5 let ukončím, tak bych si třeba koupil takový ty fondy typu Buy and Watch, co jsou třeba ty 4 lety splatnosti, no, nějaký 4-5letý dluhopisový fond a zbytek bych držel, ten má tu jasnou splatnost a tam je to daný, a zbytek bych držel možná na účtu za nulové úrokové sazby a koukal, jak mi je užírá inflace, prostě bych se s tím smířil, jo, protože do 5 let jsem buď střadatel nebo spekulant, rozhodně nejsem investor. A kdybych těch peněz měl víc, tak bych se možná nebál mít i významnou část peněz, třeba tu třetinu, kterou jsem avizoval, i třeba v kvalitních nemovitostech jako investičních, u kterých si myslím, že jako nějaký kolísání a nějaký přehodnocení těch nemovitostí taky může být jako negativní směrem dolů, to ne, že ne. Ale pokud bych tam měl jakousi pozici, že v době třeba prodeje bych měl určitý komfort, že bych si toho kupce hledal, aby to nebylo ve stresu, protože mají samozřejmě výrazně nižší likviditu v určitých těžších situacích, tak bych se těch nemovitostí jako doplněk portfolia i na 5 let taky nebál. U těch akcí bych tam dal jen ty peníze, jako nebyl bych úplně, jako, že bych to chtěl vyloučit, že část peněz do akcí na 5 let je to krátký, ale pokud je to ten celek zase, tak pokud bych tam měl ještě jakýsi komfort, unikovou cestu, že v případě potřeby bych prodával ty, řekněme, ty bonitnější papíry nebo ty 5-letý dluhopisy, tu cash, a u těch akcí bych, kdyby to třeba po 5 letech, nedej bože, bylo v mínusu nebo na nule a já bych byl ve stresu, že bych to prodával, tak kdybych měl tu možnost si prostě počkat, až to zase vyroste, což ono to vyroste, tak bych se nebál mít nějakou menší část v akcích taky ani na těch 5 let, ale tam, jako, tam to chce tou mentalitou nekonečného horizontu žádného konkrétního. Jo? Takže tam pokud je to jenom statistika, že najdete někde na těch 12-15 letech ten horizont, kdy tam nenajdete žádnou 15-letku, že by akcie byly v mínusu, ale zase to je jenom statistika, to jsou jenom čísla. Já si myslím, že tam je důležitější ten horizont si spíš definovat u akcí bez konkrétního čísla. Jo? Ale to je samozřejmě i třeba mezigenerační přesun, že jo? Může někdo investovat do akcí a třeba to nikdy nepoužije, protože to po něm podědí další generace. Problém možno s investičnými nehnuteľnosťami je v tom, že ľudia si často berú aj hypotéku na to, aby investovali do nehnuteľnosti, a často aj neberú to tak, ako že je to tretina ich majetku, ale v princípe celý ich majetok, a berú to ako investíciu. Dokonca sa aj neboja zvyšovania úrokových sadzieb, pretože klasická poučka je, že vo veľkých mestách je nedostatok bytov a ponuka nie je taká vysoká ako dopyt, takže berú to ako veľmi zaujímavú príležitosť. Ako sa vy dívate na investovanie do práve takýchto bytov na dlhé obdobie? Takhle, já si myslím, že v principu to samozřejmě není špatně, ale to, co je špatně, jsou určité extrémismy. Jo? Když je to prostě na dluh, na páku, předražený, tak jako pak v určité fázi, kdyby si to člověk férově spočítal, tak zjistil, že třeba investoval méně výhodně, méně kvalitně, rizikověji. Teď vám vypadne příjem, vypadne majetek, něco se zdraží, jste ve stresové situaci. Takže pokud prostě to člověk jako zakomponuje ty nemovitosti do portfolia správně, tak si myslím, že to je super. Jo, já jako nejsem expert na nemovitosti, ale myslím si, že někdo, kdo má vyřešené vlastní bydlení, má nějaké rezervy,
našetřené na pár měsíců života a má třeba pravidelnou investici do akcí v rámci svého produktivního života, tak si myslím, že kdo tohle to tak nějak všechno má, tak investiční byt je podle mě nezbytnou součástí portfolia. Já myslím, že to je správně. Jenom je pak otázka právě, kolik má peněz, co financuje na dluh, co hypotékou, jaký má příjem, jakou má stabilitu zaměstnání, jaký má zdraví. A to už je finanční plán a ten udělejte vy mě. Jo, já jako nechci tady nikoho poučovat, to si myslím, že na to vy jste určitě odbornější, ale když řeknu ano za sebe, já mám nějakou finanční rezervu, mám akcie a mám i investiční byt. Takže tak. Veľkou témou, ktorú nemôžeme obísť, je samozrejme rast inflácie. Klasický recept v podobe investičného zlata momentálne nefunguje. Ako teda s vysokou infláciou bojovať? No, zlato to má fakt těžký, jo, protože to trošku bojuje částečně s Bitcoinem to a určitým očekáváním, že právě záporné reálné úrokové sazby budou teď méně záporné, protože bude klesat inflace a bude růst úroková sazba a nakonec se třeba ty reálné úrokové sazby dostanou do kladných hodnot. A to je jako velký protivítr zlata, který neplatí žádný dividendy, neplatí žádný úroky, takže to má jako těžký. Ale když jsem třeba říkal nějaký ty 2 až 3% portfolia v rámci té rezervy, něco v kryptu, něco ve zlatě, tak určitě 3 až 5% portfolia ve zlatě, to si prostě, to tam podle mě patří do těch větších objemů. Zlato si, má to jednu výhodu, zlato si prostě nenatisknete. Jo. A myslím si, že vedle dolarů, eur je to dobrá část a s inflací pak jako určitě nejlíp bojují nemovitosti a akcie. Jo, to jako, a v rámci akcí samozřejmě spíš celý trh, ale pokud to téma inflace je pro vás důležitější, tak hledáte firmy s vyšší marží ziskovou, takový, který mají silnou pozici na trhu, mají kvalitní business model, značku, můžou trošku vlastně přenést na koncového zákazníka to zdražení. Jo, tam třeba v rámci růstového segmentu je to skrze třeba fond Amundi Poland, to je takové koncentrované portfolio těchhletěch jako best firm nebo nejlepších firm, značek, skrze hodnotový styl, kde tam máte hodně i takovou tu energetiku, banky a takové ty segmenty a sektory, které třeba i těží z vyšší inflace a z růstu úrokových sazeb. Tam si myslím, že z té produktové liney mě nejvíc napadá fondy typu First Eagle International nebo nějaký infrastructure nebo energy, co jsou takové ty tematické fondy a pak určitě nějaké těžaře, banky, a tak dále. Podle mě je prostě tak jako důležitý se smířit, že když uděláte dobré diverzifikované portfolio, které vám bez problémů dlouhodobě inflaci porazí, tak je důležitý říct, že to bez problémů znamená, že to je bezpečný, to znamená diverzifikace a že to může kolísat, to znamená, nemusí to být v plusu každý rok. Já si myslím, že tady jsou dvě důležité věci, ke kterým právě pomůže nejenom to řešení samotný, ale i jakási potřeba mentálního účetnictví. Jo. Znamená, celé portfolio je fajn, ale nemusí každá jeho jednotlivá položka porazit tu inflaci každý rok. Jo, vlastně myslím, že je hrozně důležitý. A nemusí každá jeho položka porazit inflaci. Prostě když jsou úroky nula, a inflace je kladná a já část peněz kvůli riziku, likviditě a bezpečí potřebuju mít v bezpečných věcech, no tak to prostě inflace neporazí. Tečka. Žádný problém. Od toho mám nemovitosti, akcie a další věci. Jo? Tak to si myslím, že je jako je důležitý. Vy ste spomínali krypto a presne tam som si vás trošku chcel zaškatulkovať, či ste skôr na jednom brehu, ktorý hovorí, že je to vysoká cena za žiadnu hodnotu, alebo skôr na druhom brehu ako investícia budúcnosti a hovorí sa samozrejme, že Bitcoin už mal byť náhradou zlata, mal atakovať hranicu 100 000 dolárov, kde sa skôr hovorí o tom, že by mal klesnúť späť na 10 000, tak kde vlastne v tom jednom a druhom brehu ste? Já jsem původně vám z té otázky úplně chtěl odejít, ale já vím, že to lidi zajímá, dostávám na to tu diskuzi, takže určitě, co vám teď řeknu, je víc můj soukromý názor. Jo? Neberte mě teď, jako že bych vám tady říkal nějakou pozici Amundi firmy, ale
Můj názor je, že vy jste mi tady dal nějaký interval 10 tisíc až 100 tisíc a kde to bude. Já si osobně myslím, že je vlastně větší šance, větší pravděpodobnost, že Bitcoin bude mimo tento interval, než že bude v něm. A to tak, že buď překoná těch 100 tisíc, anebo klesne pod 10 tisíc. A fakt netuším, co je pravděpodobnější. Jo? To přiznávám bez mučení. Protože z hlediska vnitřní hodnoty Bitcoiny je obojí drahý. Z hlediska vnitřní hodnoty je drahých i těch 100 tisíc, i těch 10 tisíc. To prostě to tak je. Aspoň teda já si to myslím a vím, že by mě hodně lidí ukamenovalo, fundamentalistů, ale je to o ochotě prostě lidí platit za Bitcoin nějakou cenu a pak tuto měnu, jakkoliv to dám do uvozovek, používat prostě k výměně zboží a služeb, tak proto jsou obě ceny OK. Jo. Ale já ještě vám dám konkrétní příklad. Mě se nedávno ptal můj zubař, jestli má spořit dětem do Bitcoinu. A prý je jako konzervativní a chtěl by, aby v budoucnu děti měly od něho nějaké úspory. A já jsem mu řekl, jakože až bude mít pro ně spoření, lomítko, investici za pár tisíc korun do akciového fondu, tak ať jim klidně spoří pár stovek do Bitcoinu. Ale zatímco u akciového fondu tam za 20 let bude mít nějaký majetek, tak u toho kryptoinstrumentu tam bude mít buď hodně nebo nic. A to si právě málo kdo uvědomuje. A, že jsou to vlastně takový, jako já bych řekl, trošku takový moderní mušličky, které primitivní civilizace používaly v Tichomoří. Je to decentralizovaný, je to neregulovaný, akorát teda nutno uznat výrazně lepší než ty mušličky. A podle mě je to skoro až, jako je to geniální. Jo? Já to nechci zhazovat, prostě pro mě ten kryptosvět a kryptoměny jsou velmi, jako je to geniální nápad, navíc se kolem toho točí obrovské množství extrémně chytrých a vzdělaných lidí, takže to i nějakou jakou tu vnitřní hodnotu v podobě lidského kapitálu určitě má, to já tam vidím. Ale pokud by se třeba ty klasické fiat peníze měli opravdu třeba díky enormnímu zadlužení státu a řešení tohoto dluhu právě tištěním peněz a inflací měli vlastně jako devalvovat, znehodnocovat, tak vlastně fungující kryptoměny mohou zapůsobit jako taková ta část protiinflační složky portfolia. Jako to vůbec jako není špatně, ale v tom portfoliu by určitě nejprve měly být akcie a nemovitosti. Pak nějaká rezerva v eurech, dolarech, zlatu a nakonec i klidně trochu krypta. Jo, ale pořád u toho krypta máte, bych řekl, regulatorní riziko. I právě proto, že ty funkční decentralizované peníze by jako vlády asi úplně nebudou chtít ve větším objemu jako svou konkurenci. Jo, takže podle mě jedno z největších rizik třeba právě Bitcoinu a podobných projektů je, že můžou být pohřbeny vlastně zásahem z hůry díky svému úspěchu. Jo, takže to si myslím, že je taky důležité. Já třeba takhle, já zatím kryptom nemám, jo, tím to ještě zkrátím, ani toho nějak moc nelituju a kdybych ho měl, tak bych asi, to by to bylo fajn, ale rozhodně vím, že bych ho nikdy neměl tolik, abych měl pocit, že jsem díky tomu zbohatl. Jo, takovou spekulaci bych asi neudělal nikdy. V tejto chvíli vám chcem velmi pekne poďakovať za váš čas a prajem vám pekný deň do Prahy. Já moc děkuju za pozvání a krásnou konferenci. Mějte se hezky. Blížime sa k záveru našej online konferencie. Posledná diskusia sa týka dôchodkov, no predtým by sme vám chceli opäť ponúknuť krátku anketu. Tentoraz v podaní spoločnosti 365 Invest, konkrétne na tému kryptomien. Bitcoin klesol zo svojej maximálnej hodnoty, ktorá presahovala 67 tisíc dolárov za jeden Bitcoin. Z môjho pohľadu to nie je nič neobvyklé pre túto kryptomenu. Je to v princípe bežná korekcia a z hľadiska toho, ako sa nachádza valuácia vlastne tejto kryptomeny, je podľa môjho názoru možno čas túto menu akumulovať alebo si prípadne ešte nejaké pozície vybudovať pred posledným alebo pred nejakým tým finálnym rastom v rámci tohto bull marketu, kde ja ešte očakávam to, že táto kryptomena
bude dosahovať extrémnejší rast alebo exponenciálny rast predtým, než dosiahne svoj vrchol. Je možné, že do konca roka zažijeme práve ten prudší nárast, ktorý bude znamenať už finálnu fázu ako tohto bull marketu a že sa kryptomena dostane ku svojim novým maximám. A z toho pohľadu by mohlo ísť o finálny nárast, ale v zásade ja neočakávam nič negatívne pre túto kryptomenu, napriek tomu, že tam výkyvy budú a budú aj pri iných aktívach, a to z toho dôvodu, že vlastne Americká centrálna banka začína uťahovať menovú politiku. Existujú rizika samozrejme, existujú rizika situácií, ktoré nevieme predpokladať, môže nastať nejaký šok z hľadiska regulácie, zákazov kryptomien alebo odhalenia nejakých podvodov alebo krádeží vlastne kryptomien, ale toto sú periódy, to sú udalosti, ktoré majú v zásade krátke trvanie alebo kratšie trvanie. Neočakávam ja osobne nejakú takúto zásadnú udalosť. Skôr hovorím o tom, že môže nastať ešte ten posledný výbeh ku maximu. Čo sa týka blockchainu, to je technológia, na ktorej kryptomeny ako aplikácia bežia. V zásade investovať do blockchainu sa dá prostredníctvom investícií do akcií spoločností, ktoré na tejto technológii fungujú alebo sa ňou zaoberajú alebo implementujú vo svojej praxi, vo svojej činnosti. To sú investície v podstate do akcií, kým investície priamo do kryptomien sú investíciou vlastne už do toho aktíva, ktoré na blockchaine funguje. Väčšinou to tak je, ale nemusí, pretože blockchain je ďaleko diverzifikovanejšia téma ako kryptomeny. Kryptomeny sú len jedna oblasť z blockchainu a jeho využitia. V rámci blockchainu to ostatné využitie sa môže týkať aj napríklad registrov verejných, kde sa budujú vlastne kataster, poprípade nejaké zdravotné údaje a iné záznamy. Čiže netýka sa to kryptomien. Blockchain nie je len o kryptomenách. Z hľadiska investície do kryptomien, môj pohľad je na to taký, že ide o doplnkovú investíciu a ako taká by nemala tvoriť viac ako 2 až 5 % z portfólia. A treba si možno zvážiť to, že pri extrémnom scenári, keby totálne zanikol svet kryptomien, tak stratíme vlastne z hodnoty majetku len tie 2 až 5 %, ktoré sme tam zainvestovali, čo je únosná strata asi pre každého. A na druhej strane ten potenciál rastu je ďaleko väčší, ako len strata tých 100%. Tým pádom je tam výhodný ten pomer medzi rizikom a výnosom. Určite to budú rizikové aktíva, pretože dlhopisy ako predstaviteľ bezrizikových investícií, keď sa bavíme o štátnych a bezpečných dlhopisoch, nebude tak prosperovať. Takže buď sú to akcie alebo kryptomeny ako doplnok, prípadne komodity. Vždy aktuálnou témou sú dôchodky. Teda na tému dôchodkov sa dneska budeme rozprávať s pánom Miroslavom Kotovom, predsedom predstavenstva Allianz dôchodkovej správcovskej spoločnosti a predsedom predstavenstva Asociácie dôchodkových správcovských spoločností a Jánom Šebom, výskumným pracovníkom Ekonomickej fakulty Mateja Bela v Banskej Bystrici a spoluzakladateľom portálu Oranžová obálka. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja by som začal takým zidealizovaným pohľadom. Skúste mi povedať, ako si vy predstavujete nejaký ideálny dôchodkový systém? Tak mne sa páčia systémy dôchodkové, ktoré sú nastavené tak, že zo štátneho, teda z priebežne financovaného systému sa vypláca jednotná, plne solidárna dávka pre všetkých účastníkov a k tomu je povinný
druhý pilier alebo sporivý a ten je plne zásluhový. Takže sú také krajiny na svete, kde proste tá štátom platená dôchodková dávka je jednotná a plne solidárna. Čiže toto je stav, ktorý by sa mne páčil, ale samozrejme je jasné, že z tohto, aj keby sme k tomu stavu chceli ísť, tak to bude trvať 10 ročia, keď sme sa k tomu stavu dostali, pretože nemôžeme povedať dneska sporiteľom, alebo teda ľuďom pred dôchodkom, ktorí čakali celú kariéru pracovnú, že budú dostávať nejaké dávky zo štátu, že sa to zrazu takto skokovito zmení. Takže to nie, ale toto je ideálny systém pre mňa. Čiže tá zmena pravidel v podstate musela nastať desiatky rokov dopredu, čiže by sa týkalo povedzme, že dnešných 20-ročných ľudí. Áno, muselo by sa to postupne prevažovať z dnešného systému, že čím dlhšie by tí ľudia boli v druhom pilieri a čím viac by mali tú zásluhovosť krytú tým druhým pilierom, tak tým viac by tá prvopilierová dávka konvergovala alebo sa približovala k tej jednotnej dávke. Ale áno, to je proces prispôsobovania na 10 ročia. A ideálny systém z tvojho pohľadu? No tým, že výskumy dôchodkových systémov alebo vôbec tých systémov sociálneho zabezpečenia robím už nejaký ten rok, tak ak by sme sa bavili o ideálnom, tak by vyzeral asi následovne. Mám jeden súkromný účet, kde realizujem svoje súkromné transakcie investičné. Nebavím sa, či je to dôchodkové zabezpečenie, ja si určujem, kde na čo to je. A mám jeden účet na zúčtovanie so štátom, kde si s ním zúčtovávam prostredníctvom jednej platby, služby, ktoré mi on poskytuje. A ak tam mám prebytok, z toho si financujem dočasné výpadky z trhu práce, nezamestnanosť, matersku a to, čo mi ostane, používam na dôchodkovú dávku. Tento účet, alebo tieto účty, môžem zdieľať. Môžem ísť dielať so svojimi rodičmi, so svojimi manželom, manželkou, partnerom, partnerkou, so svojimi deťmi. Keď sa moje deti si založia vlastnú rodinu, odtrhnú sa z môjho účtu, vyriešia si vlastný. Takže systém rodinného účtu, kde jeden je na zúčtovanie so štátom a druhé sú moje osobné financie. To je pre mňa ideálny systém. Toto keď som počul prvýkrát, keď si bol na nejakej konferencii, tak ako prvé mi napadlo taký životný zásah rozvod, čiže ako náhle by som ja zdieľal s partnerom nejaký spoločný účet a došlo by k rozchodu, tak to je tá moja otázka, že potom čo s takýmto účtom, kde jeden je hneď aj na materskej, prispieva do toho málo, druhý do toho prispieva viacej, rozídu sa, ten účet, kde sa potom delujú dvomi, tak ako... Spoločná cesta, dovtedy to financujete, v momente, ako prichádza rozchod, rozdeliš to na poli, každý ide svojou cestou. Uh-huh. Jednoduché. Ten systém, technologicky už sme na to pripravení. Ideologicky by to sedelo, pretože to nemá nejaké špeciálne ako keby prvky, či už výraznej solidarity, alebo výraznej zásluhosti, že sa to prikláňa extrémne k jednej alebo druhej strane. Je neutrálny v tom, že každému nehávaš priestor, aby žil svojim vlastným životom a umožňuješ mu si to nastaviť tak, ako chceš. Niektorí partneri chcú byť viacej solidárni, niektorí chcú byť menej solidárni. Je len na teba, akým spôsobom si to nastaviš. Tak toto bol ten ideálny stav, ale poďme do tej reality, s ktorou sme neustále konfrontovaní. Neustále sa hovorí o dostatočnom zabezpečení na dôchodoch. Takže keď mám na výber, že či prvý, alebo prvý a druhý, alebo inak položím otázku. Bavíme sa o možnosti byť v druhom pilieri, alebo z vášho pohľadu o tom, keď sa bavíme o zabezpečení na dôchodoch, je to nutnosť byť v tom druhom pilieri? Tak jednoznačne je to nutnosť. A hlavne v slovenských reáliách, pretože slovenská demografia je naozaj veľmi zlá a v horizonte desiatok rokov štát nebude schopný jednoducho vyplácať dôchodky v súčasnej výške v porovnaní k mzdám. To znamená, že ten priebežný dôchodkový pilier sa dostane pod silný tlak, preto dôchodkové úspory by si mal naozaj vytvárať každý. Druhý pilier tu už máme pomerne dlhý čas. Už sú tam aj sporiteľia, ktorí čerpajú odtiaľ peniaze. Iba tak pre lepšiu názornosť. V akej výške sú dôchodky, ktoré pozostávajú z tých úspor? To sa nedá povedať a ja skúsim sa tiež prečo. Dneska funguje výber z druhého pilieru nasledovne. Máme sporiteľov, ktorí, keď majú dôchodok z prvého piliera aj po krátení nad tzv. Referenčnú hodnotu, tak si môžu s úsporami z druhého piliera robiť, čo chcú. Môžu si ich vybrať jednorázovo, alebo si ich môžu čerpať postupne, pričom ten zvyšok si stále nechávajú v DSS-ke, čiže voláme to, že programový výber. Potom máme skupinu sporiteľov, ktorí
majú dôchodok z prvého piliera potom krátení pod tú referenčnú hodnotu a oni si musia dokúpiť minimálny doživotný dôchodok v takej výške, aby zalepili ten rozdiel medzi kráteným a tým minimálnym dôchodkom. Čiže oni nemajú povinnosť si kúpiť za všetky svoje úspory doživotný dôchodok. Čiže máme sporiteľov, ktorí z druhého piliera vyberú všetko v hotovosti. Potom máme skupinu sporiteľov, ktorí naozaj si len kúpia ten minimálny nutný. A máme sporiteľov, ktorí si dobrovoľne sa rozhodnú, že za všetky svoje úspory, hoci nemusia, si nakúpia doživotný dôchodok. Ale to je strašne malinká skupina. Čiže nemôžeme teraz porovnávať tie reálne čerpané anuity z druhého piliera, že to je nejaká reprezentatívna vzorka, alebo nie je. Lebo gros sporiteľov si vyberá v hotovosti peniaze, alebo teda cez programový výber. A z tých sporiteľov, ktorí idú na doživotné dôchodky, tak nie všetci z nich minú celé svoje úspory na tie doživotné dôchodky, ale len tú minimálnu nutnú časť. Čiže naozaj sa to nedá povedať a keby som povedal číslo 20 eur, tak to naozaj nereprezentuje ten stav, aký by bol, keby každý povedzme, že musel povinne za všetky svoje úspory nakúpiť doživotný dôchodok. Čiže tým, že tá skupina je naozaj veľmi malá, ktorá si kupuje dobrovoľne doživotný dôchodok za všetky svoje úspory, tak tie čísla sú absolútne nereprezentatívne. Inak je toto správne, keď sa bavíme o zabezpečení sa na dôchodok po finančnej stránke, mať možnosť si vybrať dôchodkové úspory a nekúpiť si za ne doživotnú anuitu? Ešte raz. Prečo by som si mal kupovať nejaký typ finančného produktu? To ako by sme všetkým teraz povedali, odteraz si nekúpite chlieb, budete jesť iba bagety. A ty sa spýtaš logicky, akože prečo? Tak ja sa spýtam to isté, prečo? Tých typov produktov je veľa. Tu bolo povedané programový výber, môžem si zaplatiť, to je ďalší, akože to je v podstate sporivý produkt určený na výplatnú fázu, alebo si môžem kúpiť poistný produkt. To, ich vlastnosti sú diametrálne odlišné a tým pádom v podstate ja mám mať voľbu, ktorý preferujem a prečo. Otázka potom ale znie. Si dostatočne zabezpečený po zvyšok svojho života, pretože žiť budeš dovtedy, kým nezomrieš. To znamená, že dovtedy by si mal mať zabezpečený príjem. A tu už prichádza tá otázka, prečo bola nastavená referenčná hodnota. To znamená, že ty musíš akoby preukázať štátu, že pozrite sa, mám doživotne zabezpečený minimálne takúto úroveň, tú referenčnú hodnotu, teraz ja myslím, že niečo cez 500 eur. A 500 eur doživotne mám a so zvyšnými prostriedkami, čo s nimi urobím, vám môže byť jedno. A myslím si, že toto je dosť správny prístup. Váš názor? No ja by som to rozdelil na dva pohľady. Prvý je pre súčasných sporiteľov, kde naozaj tým, že oni v druhom pilieri boli pomerne krátko, vzhľadom na celoživotný cyklus a zároveň tým, že sa tie príspevky znížili počas existencie druhého piliera, tak ich to krátenie prvopilierového dôchodku momentálne je pomerne nízke, takže naozaj tá druhopilierová časť netvorí nejakú podstatnú časť úspor alebo teda príjmov na dôchodku. Čiže dneska by som skôr za to, aby sme boli benevolentnejší. A čo sa týka, ako budeme v čase, pôjdeme ďalej a druhý pilier bude získavať na váhe na celoživotnom, alebo teda na dôchodkovom príjme, tak ja som skôr za to, aby bol tlak na to, aby tie produkty, akým spôsobom môžeme čerpať, boli dlhodobé. A ja si myslím, že tie anuity alebo doživotné zabezpečenie je správny krok. Že buď naozaj veľmi dlhodobé čerpanie typu programový výber, alebo aj povinnosť kúpiť si anuitu pre všetkých sporiteľov, si myslím, že má svoje rácio. Keď doživotná anuita, tak inflačne upravená alebo iba doživotne? To je na diskusiu, ako v súčasnosti aj taká možnosť. Myslím si, že asi inflačne upravená by tiež mala byť, lebo predsa len pokiaľ sa bavíme o tom, že budú dôchodcovia budú žiť ešte dlhé obdobie na dôchodku, tak určitá valorizácia, či na infláciu práve naviazaná, či by to príliš nepredražilo tie anuity, to je otázka, ale nejaká miera valorizácie tej anuity by mala byť započítaná. Ja som to bol trošku kritický už aj vtedy v roku 2014-2015, keď sme sa o tom bavili, pretože táto myšlienka by predpokladala, že tvoja
spotreba alebo štruktúra tej spotreby na dôchodku je konštantná. A ona nie je. Ty si vo fáze tzv. Aktívneho dôchodcu, keď ešte v skutočnosti ešte pracuješ, si aktívnejší, čo sa týka koníčkov, a potom sa dostávaš, keď sa ti zhoršuje aj to zdravie, aj sa ti znižuje mobilita, tak sa dostávaš do tej pasívnejšej fázy a tebe sa mení tá štruktúra a ono je preukázané, že ona ti v čase ako keby trošku klesá. Preto pre niektorých, ktorí takéto niečo si zažívajú, takúto trajektóriu, a potom na konci to jasne vyletí tesne pred smrťou, keď máš veľmi zhoršené zdravie. A práve preto pre nich nie je vhodná napríklad táto inflačne indexovaná anuita, pretože na začiatku ti spomalí príjem a neskôr, keď ho už ani toľko nepotrebuješ, tak ti ho zvyšuje vlastne. A ty by si ho potreboval trošku opačne. Keď som sa pýtal na ten dôchodok, ktorý sa dneska vypláca, ktorý teda nie je možné povedať alebo jednoznačne povedať, že toto je ten dôchodok druhého piliera, tak otočím tú otázku, že koľko by mal mať človek našporených peňazí v druhom pilieri, aby mohol dostávať napríklad 1000 eur mesačne? No, 1000 eur je teda pekná suma z druhého piliera mesačne. A no, zase ľudia chcú nejaký pekný dôchodok, tak nejako im otvoriť oči. Pri dnešných úrokových sadzbách a pri dnešnej štruktúre dožitia pri odchode do dôchodku sa bavíme o sume približne 250 000 eur plus minus. Čiže keď kto má dneska na účte 250 000 tak a dneska pôjde do dôchodku, tak môže počítať s tým, že bude dostávať 1000 z druhého. Rádovo, áno. A teraz zase tá realita. Koľko ľudia majú nasporené v priemere na účtoch? No ja som si to pozeral. Mediánové úspory sú niekde cez 6000 eur, ale je to naozaj zase veľmi zlý vypovedateľný údaj, pretože tých 6000 v sebe zahŕňa aj sporiteľov, ktorí vstúpili pred mesiacom, alebo pred dvomi mesiacmi, alebo pred tromi mesiacmi. A keby sme napríklad my v Allianz DSS tento rok mali o 10 000 viac nových sporiteľov, tak hoci tí existujúci by mali rovnaké úspory ako teraz, tak zrazu ten medián by bol inde, pretože by sa pred nich postavilo nových 10 000 ľudí s nulovými úsporami a medián by sa tam posunul dole. Naopak, keby k nám nevstúpilo 10 000 nových sporiteľov tento rok, tak zase medián by sa posunul hore, ale zase za predpokladu, že sa nič nezmenilo s tými existujúcimi sporiteľmi. Čiže mediánový ukazovateľ je tým, že to dôchodkové sporenie je živý organizmus, tam každý rok prichádzajú noví sporiteľia, nejakí odchádzajú a plus tie kohorty generačné sú veľmi rozlišné medzi jednotlivými generáciami, tak ten mediánový ukazovateľ za všetkých sporiteľov nie je dobrý bez toho, aby sme filtrovali či už dĺžku pobytu v druhom pilieri alebo vek. Tak sa spýtam, inak 250 000 je pomerne značný obnos peňazí. Tí, čo majú najviac peňazí, tak v akých sumách sa hýbame? Tak ako sú tam aj sporiteľia, ktorí úspory sa pohybujú blízko 100 000. To znamená, ale zase to sú ľudia, ktorí majú nadštandardné príjmy, alebo teda si platili odvody z tých stropových príjmov a zároveň mnohí z nich si postavujú dobrovoľné príspevky. A zároveň sú aj dlhodobo v tom akciovom fonde Progress, lebo to zhodnotenie za posledné roky je výrazné, čiže aj to zhodnotenie už prináša svoj efekt. Ty máš aký názor na mimoriadne príspevky? Dobrý nápad. dobrý nápad. Ale znova, je to dobrý sluha, ale najskôr musíme dať pána. A ten pán je povedať si, koľko chcem mať, potrebujem mať nasporené. Akú sumu tam musí mať, ináč povedané, aký mesačný dôchodok potrebujem, aby som slušne žil. A na to slúžia vlastne dobrovoľné príspevky. A platí ďalšie pravidlo. A dobrovoľné príspevky mali byť investované minimálne tak agresívne, ako to pôvodné portfólio. Teda agresívnejšie, minimálne však tak, ako to pôvodné portfólio. Téma súčasnosti pri investovaní sú záporné sadzby pri bezpečných štátnych dlhopisoch. A v tomto kontexte som sa zamýšľal, že ako sú na tom dôchodkoví správcovia, ktorí majú povinnosť investovať podľa zákona. Zároveň majú ľudí v garantovaných, 2/3 sporiteľov sú v garantovaných fondoch. A z toho vyplývajúce tie záruky, ktoré tam v podstate platia. A zároveň aj ten pohľad na tých sporiteľov, že vlastne čo z toho oni budú mať, keď sú v tých garantovaných fondoch. No, Európska centrálna banka už 6-7 rok drží úrokové sadzby na nulových, respektíve záporných úrovniach. V tomto prostredí jednoducho
prinášať sporiteľom výnosy v dlhopisových fondoch, ktoré musia investovať do dlhových cenných papierov, ktorých výnos je práve naviazaný na úrokové sazby Európskej centrálnej banky. A čaká, že budeme zarábať 3-4%, je proste nereálne. To znamená, to prostredníckých úrokových sazieb sa prejavuje na výnosoch v garantovaných fondoch a oni sa proste budú motať okolo nuly v najbližšom období. Teraz sme mali rok, kde sme boli tesne pod nulou, predtým sme boli tesne nad nulou a takto, pokiaľ nedôjde k nejakým zásadným zmenám v politike Európskej centrálnej banky, tak sa nedajú očakávať žiadne zmeny. To znamená, že jeden rok bude ten fond nad nulou, druhý rok bude pod nulou, ale bude sa tam niekde motať na týchto úrovniach. Zároveň, čím ďalej, tým viac, a my na to dlhodobo upozorňujeme ako dôchodkové správcovské spoločnosti, samotný garančný mechanizmus začína negatívne ovplyvňovať potenciál výnosov. Pretože čím menej tie fondy zarábajú, tak tým sa pohybujú strašne blízko tej garantovanej úrovne. A tam stačí malý pokles, precenenie na trhu, že úrokové sazby napríklad vyletia hore alebo nejaké spredy sa rozšíria na dlhopisoch a dôchodková správcovská spoločnosť poklesne pod tú garantovanú úroveň. Čiže my máme strašne malinký manevrovací priestor. Keď garancie vznikali a historicky boli úrokové sazby v tom čase povedzme 2-3-4% priemerné, tak každý si povedal, no dobre, tak 10-ročné garantované obdobie, teraz veľmi jednoduchý prepočet, krát 2%, máme 20% zhodnotenie v priemere za 10 rokov, aj keby to bolo na tých 2%. A prerobiť 20% na dlhopisovom fonde, to už naozaj by musel ten správca spraviť nejakú fatálnu chybu manažerskú a tým pádom aj tá logika tých garancií dávala aký taký zmysel. Dneska sa nachádzame v prostredí nulových, respektíve záporných, čo v tom čase nikto nepredpokladal, že môžeme mať záporné úrokové sazby, alebo že centrálna banka môže nastaviť záporné úrokové sazby, tak sa nachádzame v takom prostredí dlhodobo a už len vlastne pravidelným investovaním do nemeckých alebo slovenských štátnych dlhopisov správca poruší garanciu. Nemusí spraviť žiadnu chybu, proste kupuje len slovenské, bezpečné alebo nemecké štátne dlhopisy a poruší tú garanciu. A toto, ako sa posúvame v čase, lebo prvé garantované obdobie končí budúci rok. Pardon, už tento rok, už je január 22, čiže na konci roka 22 končí prvé garantované obdobie. Tie prvé obdobia, ktoré začínali ešte v prostredí vyšších úrokových sazieb, sú pomerne OK z hľadiska garancií, ale už pre tie ďalšie obdobia, už tie doteraz zarobené vankúše nie sú také výrazné a už každá správcovská spoločnosť musí veľmi zvažovať, akú investičnú stratégiu príjme. Čiže DSS na to upozorňujú dlhodobo, jednoducho ten garančný mechanizmus nezohľadňuje súčasnú situáciu na trhoch a výrazne začína ovplyvňovať potenciál výnosov, ešte aj tak nízkych výnosov, ako sú na garantovaných, ako sú v tých dlhopisových trhoch, tak či tak, tak ešte nad rámec toho negatívne ovplyvňuje ten garančný mechanizmus zhodnotenie sporiteľov, ktorých je tam bohužiaľ veľmi veľa v garantovaných fondoch. Nejaké riešenie na to, ako ich presunúť do tých výnosnejších riešení? Tak tento problém má dve roviny. Prvá rovina je presun sporiteľov a druhá je samotný mechanizmus garancií, čiže by som sa prihováral za obidva. My jednoducho musíme zmeniť garančný mechanizmus, aby zohľadňoval aktuálne nastavenie úrokových sadzieb Európskou centrálnou bankou. Tam proste sa to nedá dlhodobo takto udržiavať. A druhá rovina je samotný presun sporiteľov. Na tú tému sa už veľa diskutuje, a nie len tento rok, ale aj predchádzajúce roky. Jednoducho vzhľadom na priemerný vek sporiteľov je stále v garantovaných fondoch príliš veľa aktív a príliš veľa sporiteľov. Čiže sme v januári období výpisov, čiže každý sporiteľ si môže pozrieť a mal by si pozrieť, v akom fonde sa nachádza. A pokiaľ má celé svoje úspory v garantovanom fonde a je mladší povedzme ako 50 rokov, tak určite by mal zvážiť, že aspoň časť svojich úspor, tí mladší povedzme ako 45 alebo 40, prevažnú väčšinu svojich úspor by mali presunúť z toho garantovaného fondu do akciového fondu. Mali by to robiť naraz alebo postupne, a keď postupne, tak v koľkých platbách? No, nové príspevky jednoznačne naraz hneď. Tam nie je o čom špekulovať a tie naplno presunúť do toho rizikového fondu. A nasporený majetok, zase pokiaľ ten nasporený majetok je veľký, že sa nachádzam v druhom pilieri
15 rokov a už tam mám 15-ročné úspory, tak by som to presúval postupne. A či po horizonte roka, dvoch, troch, to je na diskusiu, ale viem si predstaviť, že aj ročný alebo dvojročný horizont stačí na ten presun. Taká jednoduchá otázka. V podstate máme garantované fondy, 2/3 sporiteľov tam, očakávame nízke dôchodky. Čo majú urobiť preto, aby mali vyšší dôchodok? No a teraz kto? Správcovia, sporiteľia alebo vláda? Sporiteľia. No ale tak sporiteľia, ak sa nechcú spoliehať ani na správcov, ani na vládu, tak určite by mali prehodnotiť štruktúru svojho portfólia. A jednoducho, tak ako si povedal, tak väčšina ľudí, čo sú mladší ako 50 rokov, nemajú čo hľadať v dlhopisoch. A presúvať všetko naraz je, akože to je nezmysel, to myslím, že aj samotná správcovská spoločnosť by veľmi rýchlo akože tu zareagovala, že akože opatrnejšie to robte. Ale jednoducho, rozložiť si to, čo je na 3 roky, každý rok urobím 3 prestupy, takže na 9 prestupov, aspoň sa naučím pracovať s tou platformou, ktoré správcovia už majú akože fakt špičkové, už je to na radosť s nimi robiť. Tak jednoducho, rozložiť si to na 9 presunov do toho najagresívnejšieho fondu a jednoducho potom používať nejaké postupné znižovanie, tak aby, keď idem na dôchodok v nejakom 64. 65. roku veku, aby som mal polovicu zhruba v akciách, to je ten rozumný prístup. K tomu sa to nechce robiť, alebo nechce takto počítať, tak jednoducho nech si tam hodí mincov a povie si, že v akciách má mať 100 minus môj vek, aj tomu minimálne pomôže vlastne na dôchodku. No ale nerobiť nič v tomto prípade znamená okrádať sám seba, doslova. A najvyššie to má aj dosť značné potom implikácie do budúcna. Nerobiť nič, a keď sa budem chcieť spoliehať na politikov, že to konečne oni chopia a povedia, že presunete tie úspory v takomto tempe, v takýchto podieloch. No, a tuto by sme sa akože mohli baviť o tom a môžeme to... uvedome si, čo žiadame. Chceme od politika, aby vyriešil náš problém. Jaj, to je akože veľmi nebezpečné. Uvedomte si, koho sa spýtujete a čo od neho chcete. Chcete človeka, ktorému ide o politickú moc, aby vám manažoval vaše peniaze, z ktorých máte žiť na dôchodku? To je veľmi veľké zahrávanie sa s ohňom, keď to poviem takto, ale ak sa bavíme technokraticky, že to chceme naozaj vyriešiť, správcovia musia priložiť ruku k dielu, sporiteľia musia priložiť ruku k dielu, aj vláda musí priložiť ruku k dielu. Kým sa traja nedohodnú a nevyrobíme nástroje pre všetkých troch, tak to fungovať nebude. Správcovia musia byť motivovaní, aby realizovali stratégiu, ktorá je vhodná pre daný vek alebo zostávajúci sporivý horizont. A zrejme týmto smerom by mali zodpovedať tomu aj nejaké poplatky. No, zarobím ti viacej, alebo si v tom rizikovejšom fonde mám väčšie odplaty. Zarobím ti málo a ešte navyše si v nesprávnom fonde, máš byť za to potrestaný aj správca. Sporiteľ takisto, my potrebujeme mäkké nástroje, bavme sa o garanciách. Prečo im garantovať fondy, keď sporiteľovi môžeš garantovať? Ak si celý život budeš poctivo sporiť v stratégii, ktorá je pre teba preddefinovaná, a náhodou sa ti stane, že jednoducho máš nižší dôchodok, tak ti bude garantované, že pod nejakú úroveň sa nemôžeš dostať. No, ale musíš aj ty prispieť k tomu, že prestúpiš aktívne. Alebo teda aspoň nebudeš odporovať. Ale môžeš si s vlastnou cestou, ale ty na teba garancie nejdu. No a potom je tu vláda. Vláda je tá, ktorá má k dispozícii odborníkov, má možnosť pracovať s tými odborníkmi na univerzitách, medzi správcami, medzi think tankami. Dajte dokopy najlepšiu možnú stratégiu sporenia pre rôzne vekové príjmové kohorty. Zabezpečte, aby bola aplikovaná, to má urobiť vláda, jednoducho schváľte ju, nastavte mechanizmus, ako presúvať, nastavte mechanizmus, aby fungoval aj motivácia pre správcu, aj motivácia pre nás, pre sporiteľov. A jednoducho traja hráči, keď sa dohodnú, môže to fungovať. Idealistický svet. Takže poďme zase naspäť do tej reality. Dá sa nejako alebo povedať, koľko ľudí si dobrovoľne prispieva do druhého piliera cez mimoriadne príspevky? Aktuálne je to málo, pretože tie daňové výhody, ktoré boli pri spustení možnosti dobrovoľných príspevkov, tak boli zrušené medzičasom.
A my apelujeme v tomto na vládu, že pokiaľ sa podpora dobrovoľné sporenie, tak mali by sa vrátiť tie daňové výhody pre dobrovoľné príspevky do druhého piliera. A keď sa bavíme o čísla, tak to je rádovo, to sa bavíme o tisícoch ľudí mesačne, ktorí posiela pravidelne svoj dobrovoľný príspevok v našej spoločnosti. A pričom celkový počet klientov je u nás okolo 470 tisíc. A bavíme sa o jednocifernom čísle v tisícoch. Hej. Čiže ten počet je pomerne nízky stále. Stretávam sa s takou otázkou na tému mimoriadne príspevky, že čo ak by sa naši politici rozhodli ísť cestou Poľska alebo Maďarska, kde sa ten kapitalizačný pilier zrušil, že čo bude potom s tými mojimi mimoriadnymi príspevkami, ktoré som tam poslal? To je veľmi jednoduché, lebo my dobrovoľné príspevky evidujeme oddelenie od povinných, ktoré k nám pritekajú cez sociálnu poisťovňu. Čiže pokiaľ si sporiteľ platí dobrovoľné príspevky, tak my v každom jednom momente vieme presne povedať, že ak tvoj majetok dokopy je 10 tisíc eur, tak 2,5 tisíc je z dobrovoľných príspevkov a tých zvyšných 7,5 tisíc je z povinných. Čiže je to evidenčne oddelené na účte sporiteľa a pokiaľ by náhodou prišlo k takémuto niečomu, tak dobrovoľné príspevky sú samozrejme tým, že sú oddelené, tak vieme ich presne vyčistiť a prípadne ich vieme vrátiť alebo čokoľvek. Čiže nie sú zmiešané, to je dôležité s tými povinnými, čiže je to vždy oddelené. K tým dobrovoľným príspevkom ešte pár vecí. Druhý pilier je jednoznačne najlacnejšia alternatíva na sporenie si, čiže to tie dobrovoľné príspevky by si ľudia mali posielať čo najvyššej miere. A zároveň platí, že aj drobné príspevky vo výške rádovo 10, 15, 20 eur, pokiaľ sú platené naozaj dlhodobo, tak dokážu mať signifikantný prínos pre výšku úspor na konci sporenia a potom na ten doživotný dôchodok. Ďakujem veľmi pekne. Ak by som to mal nejako zhrnúť, tak hlavne som sa pýtal na tie aktuálne stavy účtov a čo z toho môžeme v podstate vyvodiť, aké výšky dôchodkov. Lichotivé to teda dvakrát nebolo, z toho mi vyplýva, že neostáva nič iné, iba si dobrovoľne, dodatočne ešte sporiť. Súhlasíte? Áno. Či som si to správne zapamätal. A čím viac, tým lepšie a čím rizikovejšie, tým výnosnejšie. Rozumnejšie, nie rizikovejšie. Rizikovejšie v rámci možností, ktoré mi trh ponúka, to znamená indexový alebo akciový fond v rámci druhého piliera a akciové fondy v rámci tretieho, štvrtého piliera. Ďakujem ešte raz veľmi pekne páni za návštevu a teším sa niekedy na budúce. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem za pozvanie ja. A to je záver našej konferencie. Ďakujeme za vašu priazeň a partnerom za podporu. Investovať je jednoduché, no robiť správne investičné rozhodnutia až také ľahké nie je. Ak by ste potrebovali s investovaním pomôcť, môžete sa na nás dôverou obrátiť. Naše investičné know-how vychádza zo 160-ročnej tradície švajčiarskej finančnej skupiny Swiss Life. A našim poslaním je pomáhať ľuďom žiť život podľa vlastných predstav. Tešíme sa na budúce. Dovidenia. Poď, nevzdávaj sa. Ešte jeden mesiac a potom ďalší. Vydrž. Stačí aj 20 eur mesačne. Keď vydržíš investovať do fondov pravidelne, výsledky sa dostavia. Na tvoj účet. 365 Invest. Dobré ráno. To ste fakt nemuseli. Nová správa. Ďalšia výzva. Duševnú nepohodu často nevidieť. Spojili sme sa, aby sme vám ešte lepšie pomáhali s tým, čo vás ťaží. Unika.
In a rapidly changing world, where the truths of yesterday are destined to become tomorrow's uncertainties, how do you decide who is the right business partner for you? At Amundi, our objective is to be a trusted partner working every day in the interest of our clients and society. This principle has inspired our activities for over 10 years. We pay close attention to the needs of each and every client and offer the investment solutions most suited to them. We share our understanding of the world with them through the expertise of our investment professionals. We are committed to responsible finance and investment processes that incorporate environmental, social, and governance criteria at their very core. We work with the world's largest institutions, putting environmental transition within the reach of everyone. And we are present across the world, close to our clients. This is how we earn your trust on a daily basis. Amundi. Confidence must be earned.